se k vám hlásím s novým podcastem. Mým dnešním hostem byl Andrej Horský, slovenský svatební fotograf, se kterým nás spojí historie, o které si povídáme. A také byl hostem na naší Origins konferenci na jaře. A to je také důvod toho, proč bych vám ho chtěla více představit, protože nás zaujal svou tvorbou, ale i tím, jak biznisově přemýšlí. A tímto bych vás chtěla pozvat na další konferenci, kterou s Pavlem organizujeme, a to již příští rok na jaře 23. a 24. dubna 2025. Tentokrát pojedeme do Pardubic. Opět to bude zaměřeno na foto a video tvorbu, nejen z oblasti svatební fotografie, i když ta samozřejmě hraje prim. A můžete se těšit na jména jako Leoš Brabec, Jana Bušková, Krištof Novák, Puf Kreativ a mnoho dalších z Čech i ze zahraničí, ale nebojte se, všem budete rozumět. Budeme se na vás těšit a užijte si dnešní epizodu. Andrej, ahoj. Čau, ahojte, ahoj Eliška, čau. Ahoj. A mě moc těší, že jsi přijal pozvání do mého podcastu. A já jsem si Andreje nevybrala náhodou. Andrej je někdo, kdo byl velká hvězda našeho jarního Origins konfu, naší konference, kterou jsme měli, a vůbec jsme spolu tak jako minulý rok na podzim měli dost věcí. A myslím si, že je to člověk, který má co říct, a proto tady je, jinak by tady nebyl, kdyby neměl co říct samozřejmě. A my se koukneme, kdo Andrej je. Andrej je slovenská rising star, veď, já tě pořád takhle. Je slovenská rising star svatební fotografie, ale už moc rising nejsme, veď jsme v tom biznesu docela To, dlouho. ako ja mám pocit, že na Origins neviem, či vôbec bol niekto, kto dlhšie akože fotí, okrem nejakých takých, akože Eliška, vlastne ty neviem, koľko ty fotíš, ale podľa mňa nie, že Honza nefotí dlhšie ako ja, Ne, Martinec teda. no, hele, my jsme podle mě na stejno. Já mám 14. sezonu, No, jsem začala 2010. no ja takisto, No, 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 no. no, no. A Takže od... ak si ty Eliška Rising Star, tak aj ja som veľmi rád Rising Star potom. Já asi nejsem, já už jsem dorajzovala. Hele, ale No, prostě, ja, radšej Andrej zase. má krásné fotky a kromě toho má prostě super nakopnutý biznis, a o tom se dneska všem budeme bavit. A když si teda nakousnul, že rok 2010 byl ten rok, Mhm, kdy tě vůbec napadlo fotit svatby, pojďme si tenhle mhm. chronologicky říct, jak Andrej Jo. přišel ke svatbám. No, ja ešte na začiatku chcem poďakovať, Eliška, že si ma vôbec akoby tu zavolala. Ďakujeme za to predstavenie, naozaj Rising Star už teda asi nie, ale je to veľmi milé, však aj na tom Origins to bolo také milé, keď ma tam tak niekto nazval. Už sa určite tak necítim. Tak chronologicky, hej, 2010 to nejak začalo. Ten úvod bol v zásade taký úplne štandardný, podľa mňa, ako sa to mnohým fotografom deje. Ja som vtedy fungoval na Vysokej škole v Bratislave a, a v 2009 v decembri, akoby že tak ku koncu roka som si akoby že našporil na prvú svoju zrkadlovku, to bolo že Nikon D90. Viem, že som si to kupoval od vás z fotoškoly, ale nejaký, že bazár oni mali. A to som si tam vtedy akože od nich kúpil, to si pamätám, že to bola pre mňa veľká vec, že som si na to našporil. A, a ja som už na vysokej škole mal akože veľa kamošov a tak, a jeden z takýchto kamošov veľmi dobrých, Lukáš Zachar sa volá teda, a on tiež fotil, tiež mal zrkadlovku a tiež tak nejak sme sa tam akoby že stretli pri tej fotke. No a on mi v tom 2010 hovorí, že máte ich kamošov, čo budú mať svadby toto leto, a že či by som mu akoby s tým nepomohol, že sa úplne necíti na to, že by tam bol sám. No a ja som vtedy, že OK, že poďme to vyskúšať. No a tak sa vlastne stalo, že v lete 2010 sme mali tak akože prvé tri spoločné svadby. Boli to akože jedni moji kamoši a dva páry boli jeho kamoši. No a po týchto svadbách to nejak akoby tak, že OK, že sa nám to páči, akože tí ľudia, čo dostali od nás tie fotky, tak tiež boli veľmi radi. A sme si povedali, že OK, že teda poďme to vyskúšať, akoby nejaký svoj brand. A vtedy vlastne vzniklo, že Horsky and Zachar Photographers, English Forever, samozrejme muselo byť po anglicky, inak to ani nešlo.
Já Takže, si to pamatuju. Vy jste měli no tak. ty si to ako jedna z mála pamatuješ, presne Jo, tak, presne. protože No. my jsme se úplně jako naše cesty fotograficky se skřížily tak, Mm, že vlastně tvoji klienti ze Slovenska chtěli jako mm, post-wedding shoot tady v Praze. A já jsem áno, tenkrát áno. byla strašně zvědavá, kdo jim to fotil a oni mi dali odkaz jako na vás. A já jsem Mhm, si říkala, ty brďo, na Slovensku jakýhle hustý fotografie. A to bylo mm, pro mě 2013 nebo 14, takže ten mhm, mhm, byl jako, a pamatuju si, mhm, protože já jsem v té době, podle mě přes vás jsem totiž objevila Artifact Uprising. Tenkrát mhm. byly jako fakt takový zjevení, vyráběli knížky a printy do Áno, dneška to áno. dělají, ale opustili vlastně evropský trh. Tak. Docela ve chvíli, kdy jsem je objevila, tak vlastně asi po roce opustili evropský trh, protože jsem to tady Mhm, absolutně neto. Ale já přes ně stále tisknu americkým klientům jako v Americe. mhm. Tam jsou, Áno, áno, taky áno. to udělám a nechám jim to poslat domů. Áno, Takže vy áno, jste áno. vlastně, vy můžete za můj prostě To crash je s Artifact crash. Uprising a doporučuju prostě hrozně hezký knížky do dneška, krásný print, není to ani tak drahý. Takže takhle No, já jsem ja dělala. vlastne, hej, ja vlastne vôbec neviem, ako som ja na nich narazil, na tých artefakt. My sme stihli, ja som teda stihol cez nich dať nejaké knižky robiť určite, lebo viem, že si to akoby objednávali nejakí moji klienti. Nebolo to, že v desiatkách, ale že v jednotkách, ale určite som tu tie knihy nejaké mal a, a viem, že som aj ja z tej kvality bol, že proste tu sa nikto na to nechytal široko ďaleko. Ale presne potom sa to už akoby s tým shippingom a toto strašne to bolo už drahé, aj akoby sa to, akoby sa to neoplatilo. No a vtedy akoby kvalitní fotky som zase ja nejak cez všetkých vás. V Čechách som tam zase na nich narazil a ja teda akože som s nimi akože mega spokojný teraz. Takže pre mňa to bola že výborná, ani nie že náhrada, ale taký transition akože z dobrého na ešte lepšie, alebo z dobrého na dobré. Takže áno, áno, vidíš, tak cez Active Uprising a ja si tú svadbu, však my sme to asi aj riešili, že asi aj vieme, že ktorá svadba a hej, no 2013-2014 to už sme fungovali, my sme vlastne 2010 mali tie 3, 2011 sme potom mali, že 10 svadieb a potom ten ďalší rok sme mali, že 20 svadieb, že takto akože relatívne rýchlo išlo hore. Asi to proste pamätám, že my sme tie prvé svadby, to sme chodili stále, že dvaja a to bolo strašne vtipné, akože bolo to v niečom veľmi, tak mi to aj chýba, že mať tam niekoho takého, vieš, že to teraz už proste človek, len keď má akoby kamoša kameramana, to kvázi zažije. Ale vtedy to bolo naozaj super v tom, že sme tam boli dvaja, že proste nám tak ubehlo, aj to bolo také, človek mal takú oporu v niekom, že keď, akoby, že hlavne v tých začiatkoch to bolo naozaj super. A ja si pamätám, jak som na tie prvé svadby išiel s Lukášom, tak si pamätám, že normálne som si proste ručne napísal na A5, že čo, akoby, že nesmiem zabudnúť nafotiť. To bola možno, že prvá alebo druhá svadba. Ja ten papier aj niekde som minulý našiel a normálne tam, že prípravy, že odfotiť topánky v nejakej peknej kompozícii, vieš. A takéto úplne, že proste, že všetko, že by som nezabudol na niečo, že naozaj som bol, mm, vôbec som nevedel, že čo, vieš. Takže ja viem, že som si vtedy pozeral nejakých fotografov, čo som vtedy som asi najviac frčal na Jonasovi Petersonovi, podľa mňa. Každý. No, jasne, akože to je úplne, že forever star. Ale viem, že u neho som si, že aha, okay, takže niečo takéto by som tam mohol točiť, niečo takéto, a že som si presne písal aj kompozície, že toto polož na niečo takéto, alebo z tejto strany to odfoť. Takže to bolo veľmi také, toto a také vtipné na začiatku. No a potom to s Lukášom išlo vlastne ďalej a ďalej s tým, že už sme boli, akoby, keď sme už boli takí, akoby, že sme sebavedomejší, sme si tak verili, tak už sme vlastne začali každý chodiť akoby, že sám na tie svadby. Ale vždycky to bolo o tom, že ja som viac akoby riešil tie svadobné fotky aj tak biznisovo, aj už potom aj tým fotením, aj editom, že som sa o tom tak akoby viac zaujímal a Lukáš skôr išiel do také sféry grafiky a že skôr mi akoby tak konzultantský, tak on je starší odo mňa asi o 5 rokov, takže akoby, že aj mal také, že väčšie skúsenosti, aj akoby mal také viac biznisové skúsenosti, takže on bol už potom viac taký akože konzultant a že tak sme to celé tvorili. A tak postupne to bolo, že stále viac a viac moje a stále menej a menej jeho. A už tých svadieb, kde sme chodili spolu, podľa mňa tých 2017, 16, 17, už neviem, či vôbec nejaká bola. Takže nejak takto potom išlo. No a v roku 2020 potom vlastne nastal akoby taký veľký zlom, kedy sme, kedy, kedy vlastne tá
tá udalosť, ktorá to akoby tak naštartovala, bola to, že my tu máme na Slovensku takú, že Asociácia slovenských svadobných slovenských fotografov, ASSF, a ja som vlastne v tom 2020 som chcel akoby, že medzi nich vstúpiť. No a tam sme to proste riešili. Oni hovorili, že akoby, že pod tým brandom moc nás nechceli prijať kvôli tomu, že akoby nevedeli, že koho sú ktoré fotky. Hej, že my sme to stále mali pod tým brandom Horský záchran Photographers, že sme mali Instagram, na tom Facebook, stránku, všetko sme mali akoby spoločné, ale že tie fotky boli, nikto nevedel vlastne, že koho sú aké. Hej, že my sme aj ten edit sa snažili, že veľmi podobný, alebo akoby, že až totožný. Tak to sme sa vtedy vlastne v tom 2020, kedy bolo to akoby ten vstup do tej asociácie, takže čo s tým? No a vtedy to tak úplne prirodzene vyplynulo, že Lukáš to už veľmi neriešil, takže on si vytvoril svoj Lukáš Zachar, ktorý akoby už nejak úplne, že bolo len, aby si niečo spravil, ale on sám nevedel, či chce tie svadby robiť ďalej. No a ja som si Andrej Horský, akoby, že klasický menobrand vytvoril, takže a odtedy od 2020. Veď kto videl Origins, alebo kto bol na Origins, tak tam som to spomínal, to bol pre mňa taký naozaj veľký zlom v tej celej mojej, v tom náhľade na to, ako to chcem robiť, čo chcem robiť a odvtedy to išlo, to sú vlastne že štvrtá sezóna, akoby Andrej Horský a, a to je, že každý rok veľké zmeny ešte stále. Hej, že je to také, že tých prvých 10 rokov naozaj nevnímam, ako by som bol, že úplne, že svadobný fotograf, že tieto posledné 4 roky, že stále som v nejakom, že v tomto sa cítim Rising Star, že ak povieme, že Andrej Horský, tak v tom sa cítim Rising Star, lebo tam naozaj som akoby, že 4 roky, 4. sezónu fungujem, hej, ale tak tie skúsenosti akoby, že sú aj za tých 10 rokov predtým. A tak, no, takže od 2020 Andrej Horský, no a odtedy to ide stále lepšie a lepšie, no. A mám jednu otázku. My Tak. teď mám taky asociaci profesionálních fotografů, Mhm, kam já jsem mhm, jako absolvent vysoké fotografické školy jako by áno. mohla vstoupit, automaticky by Mhm, mě tam vzali, platí se tam nějaký jako poplatek nebo to. mhm, Ale já jsem to nikdy neudělala, protože jsem vlastně nechápala, proč bych to dělat měla. mhm, mhm, Proč, nebo co ta asociace pro vás dělá na tom Slovensku? mhm. By tam člověk měl A, chtít být? hej, úplne popravde, po tom mojom vstupe, ako tam vlastne potom bol COVID, prišiel vlastne a celá tá akože pandemická kríza a toto a cez ten COVID sa to veľmi takto zastagnovalo, celá tá asociácia. Ja neviem, ako fungovali dovtedy. Viem, že tam bolo veľa fotografov, veľmi veľa dobrých slovenských fotografov, tam stále je, však to stále funguje. Ale naozaj, akože v súčasnosti je to akoby nefunguje to. Hej? Že v súčasnosti nevidím dôvod, prečo by tam niekto mal ísť, úplne úprimne. Hej? Že to je akoby teraz, je to nejaký brand, akože v zmysle, že nejaký badge, hej, Asociácia slovenských slavných fotografov, ale v súčasnosti to akoby neprináša žiadnu nejakú pridanú hodnotu a naozaj aj ja akoby, že ja ako keď mám porovnať, že ako sa starám o svoj brand a ako sa starám nejak o tú asociáciu, tak úplne úprimne, že ten môj brand je pre mňa to najdôležitejšie. Hej? Že tá asociácia vtedy bola naozaj pre mňa niečím, že som si povedal, že OK, že to je naozaj zaujímavé mená tam boli pre mňa a že proste chcem tam byť medzi nimi, chcem vedieť, ako to funguje a, a vtedy to pár akoby mesiacov tam akoby fungovalo, mali sme aj takú kampaň, bolo také zaujímavé, sme akoby tvorili veci a potom zrazu sme sa akoby dlhodobo nevedeli nejak stretnúť, že by sme tomu dali nejaký, však to vždycky mal nejakú proste stretnutie, zápisnicu, predseda, podpredseda, že malo to normálne nejakú štruktúru, fungovalo to výborne, ale v istom momente akoby možno aj skrz Instagram a že všetci začali uvedomovať to, že asociácia ti priniesie akoby, že možno, že nejaké maličké zrnko tých svadieb, hej, ale že tam majoritná časť je vždycky akoby cez tvoj brand a cez to, takže každý akoby si pamätá začal povedať, že sa radšej začne ten čas venovať tomu svojmu brandu a tým pádom to tak vieš časom pomaličky a teraz naozaj aj vlastne, keď sa ma to spýtala, tak ma to v niečom prekvapilo, že naozaj ani som už dlho sa ani tam nad tým nezamyslel, že je to taký dobrý feedback pre mňa, že som tam, ale vlastne som sa nad tým už dlhodobo nezamyslel, jak vlastne asociácia funguje. Máme akoby svoj web, sme tam, tí fotografi, ale už podľa mňa, že 3 roky sme tam. Posledný, podľa mňa, kto tam vstupoval a
A toho teda poznáš, preto ho spomínam, je Maťo Baminský. Jo, to je náš další speaker Áno, na áno, áno, IRC konferenci. áno, Tak áno. vidíte to. Tak jste aspoň, a máte seal of approval slovenskou, že jste mohli být Rising Star u nás na konferenci. Áno, áno. Hele, no, jako já jsem nad tím strašně přemýšlela, protože nám to bylo jako hrozně doporučovaný jako na škole, Mhm, abychom tam jako byli. Ale mhm, pro mě, a je to úplně stejné, co říkáš, jako já když se na to takom podívám, tak je to taková zkostnatělá instituce, která možná mhm, jako fakt měla, a teď jako na škole to už jako ono to taky bude prostě, já jsem maturovala 2008, a takže jako prostě to máš jako ranec let nazpátek. Jakože tenkrát to možná mělo smysl, protože přesně nebyly tolik sociální sítě, jakoby vlastně těm klientům to možná řeklo, že máš jako nějakou kvalitu, ale jako dneska to podle mě fakt je úplně mhm, jako úplně zbytečný. Pokud to nic nestojí, tak je to fajn, a pokud něco mhm, stojí, tak bych jsem to asi vypadla. hej, hej. Ja akoby celkovo všetky takéto nejaké zhrňujúce, nazvem to, že katalógy, alebo nejaké weby, alebo nejaké organizácie, ktoré zhrňujú viacerých fotografov, že tá myšlienka je v niečom akože veľmi pekná, ale v konečnom dôsledku vždycky akoby ja prídem na to, že OK, že ak mám dávať za vylistovanie nejaký počet peňazí mesačne a tú sumu by som ja dal na Instagram na svoju reklamu, Mhm. tak proste vždycky mi to vyplúva, že proste z tej mojej Instagramu reklamy mám toho oveľa viacej. Určitě. Aspoň zatiaľ sa na to tak pozerám, hej, že možno to je v niečom krátkozraké, ale mne to zatiaľ príde, že naozaj, že social media v tomto božia rules, hej, že to je proste tam odtiaľ, hej, že ja mám na webe samozrejme, že nejaký že reference, že odkiaľ tí ľudia chodia, alebo toto, a to je, že 9 z 10 je, že Instagram, Hm. ak Já nie si, 10 z já si 10, tak hej, že... jako ze zvyku platím Fearless Photographers, ale už to vlastně taky Mhm, přestalo fungovat. To je tak, jak mhm, to fungovalo před těma 10 lety, že jsem tam teď měla jako zahraniční svatby a tenkrát mhm, to jelo. Tak mám pocit, že to tak jako chcíplo, že se o to taky možná někdo moc nestará. Už jako, že prostě tenkrát i jeli ty Fearless Awards, který mi teda jako furt chodí do mailu, ale už je to takový jako, nevím, no, je to takový, ten marketing se podle mě strašně jako změnil, no, takže, mhm, mhm, takže to je dobrý to zmínit. Ale pojďme k tobě. A mě to jenom zajímalo, protože jako ta asociace těch fotografů mhm, na Slovensku jako hodně je často jako zmiňovaná, tak jsem si říkala, jako v čem mhm. vlastně, Hej, hej, v hej. čem to je. Nespravil som úplne najlepšiu reklamu, ale veď A to asi nevadí, jakože prostě úprimnosť forever. pojďme být upřímní, jako prostě, když něco funguje, tak jako, hele, jako, když jsme tady u té Okay. upřímnosti a u těch listingů, já jsem si několik let za sebou platila Junebug Weddings listing, byla jsem tam jediná za Čechy, Mhm, stálo to mhm, 20 000 ročně a nechodili mi z toho mhm. webu jako nikdo. Áno. Pak mi vždycky Mhm. přišla bukla jsem z toho jednu svatbu. To mě vždycky jako přinutilo to jako Áno, zaplatit. áno, A protože jsem si říkala, áno. jo, tak třeba příští rok to bude Hej, lepší. hej. Jako nic, jediný, co jsem jako měla na webu, byl přesně badge, kde bylo napsaný jako World Best Wedding Photographer a ten rok, jako. Takže to ještě jako byla taková jako i fejková reklama, jako že jsem dostala nějakou jako award, Mhm. přitom to bylo Hej, prostě jenom za ten zaplacený listing. hej, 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 Ale hej. jako na ty lidi to jako fungovalo. A tak Mhm, jsem si řekla, že to prostě fakt nemá smysl, no, že je jako lepší mhm. prostě ty peníze investovat do SEO, prostě do SEA, do Presne, presne, svých presne. jako věcí. A Presne. no, takže jako, takže takhle jsme byli upřímní. Ale pojďme teda k tomu tvýmu brandu. A je to jiný dělat na svým a být Mhm, v té dvojice? mhm. Je to určite iné. Je to určite iné. U mňa teda bol obrovský skok, ale akoby nie úplne taký očakávaný. Hej, že ja som ani nečakal, že čo všetko to vlastne akoby, že zmení a prinesie a tak, že ja som to nejak tak organicky, alebo tak to proste išlo v čase, nech som to bral, že OK, tak je tu nejaká asociácia, chcem do nej vstúpiť, treba toto spraviť, rozdelíme to a fungujem ďalej. Ale ja som akoby v tom 2020, keď som, akoby už bol to Andrej Horský, spravil som si svoj vlastný web. Instagram vlastne ostal akoby ten náš spoločný mne, to bola taká naša dohoda. A, mm, a zrazu som si, že OK, že ja som vlastne v 2020 sme mali s manželkou dve deti, takže už to bolo také, že rodina a že teraz naozaj, že kadiaľ sa chcem vydať. Ja som teda dokončený matfizák v Bratislave, finančnú matematiku som dokončil. Uh. A, a hej,
naozaj, že to bol výborný odbor, veľmi veľa ľudí sa tak akoby, že dobre uplatnilo hneď po škole, ale ja som nikde nepracoval akoby tak zamestnanecky. Bol som na asi že jednom pohovore v rámci tohto. A vždycky som fotil vlastne tým, že už akoby som počas výšky to vlastne tie roky tak vychádzal, že ja som tiež v 2008 maturoval, takže v 2010 som bol druhák na výške a už vtedy som akoby začal fotiť, že len tak sa vrátim. Takže ja som akoby, že vždycky sa živil fotením aj svoju rodinu, ale v tom 2020 mi to zrazu prišlo, že OK, naozaj sa treba preto už seriózne rozhodnúť a skôr akoby, ja som sa na to začal tak pozerať, že doteraz som riešil nejak ten brand, ale nebolo to také moje dieťa. Hej, že to každý podľa mňa, kto má ten taký svoj biznis v niečom, tak to berie ako také svoje dieťa. A ja som to Horský záchod nikdy sa nevedel k tomu tak úplne stotožniť ako nejak tak úplne naplno. Aj tým, že Proč sme tam myslíš, že boli to dvaja, je? Peša. Proč myslíš, že to tak bylo? Prepač. Proč myslíš, že to tak bylo? Ja si myslím, že to bolo stále tým, že som to... tak určite to bolo aj tým, že sme to šerovali dvaja. Mhm. Hej, že nebolo to akoby, že také, že čisto moje. Mhm. A stále akoby všetky moje rozhodnutia, čo som riešil, aj keď som, ja neviem, nejaký nový edit chcel vyskúšať, nejaké nové presety, chcel som niečo na webe, toto tak stále vlastne sme to akoby riešili dvaja, hej, že či do toho ideme, či do toho neideme. Že ono to úplne akoby, však samozrejme tie maily, tá komunikácia s klientom, ten web a takže stále to bolo na mne už tie posledné roky, že Lukáš to veľmi neriešil, ale tak aj to nebolo, že čisto moje. Ono to asi v tom 2020 sa možno aj tak viacero vecí pospájalo, že aj tá asociácia, akoby ja som z toho mal vtedy taký veľmi dobrý pocit, hej, že dobre, že tak pod na tom zamakať, že nech to dobre vyzerá, nech ten človek, čo si klikne na tú asociáciu, sa tam cez mňa dostane na ten web, že na tom webe ja som vlastne web si robil, akože weby robím, takže ten web som si naozaj chcel na tom dať záležať, že nech to proste, že dobre vyzerá. A tak som si na viacerých veciach dával akoby, že lepšie záležať a ono to samo začalo vyplývať nejaké nové možnosti alebo nové nejaké príležitosti a zrazu to tak nejak tak organicky tak mi prišlo, že mi na tom tak viac záleží celom. Hej? Že je to takéto moje a že naozaj chcem to proste posúvať čo najviac ako viem. A, a čo som si tak veľmi uvedomil je to, že tých 10 rokov som komunitne v rámci tých fotografov vôbec nefungoval. To mi bolo strašne ľúto. Tak to napríklad tiež bola jedna z vecí, že to v 2020 som povedal, že OK, že naozaj chcem sa stretávať s fotografmi alebo proste čím viac ich poznať a takže ja naozaj, keď som sa pozrel na ľudí, ktorí oveľa kratšie fotili dovtedy, tak poznali oveľa viacej fotografov, akože sa s nimi stretli, alebo tak ako ja. A to tiež, teraz to vidím po tých 4 rokoch brutálne rozdiel, že tá komunita ťa dokáže neskutočne posúvať. Že to je, ako to naozaj by som vtedy nepovedal, že toto. No a takýchto vecí bolo viacero, hej, však napríklad o tej klientskej sfére, to tom som veľa rozprával na Origins, proste, že nad tým, ja som vlastne v tom 2020 my sme to podľa mňa niekedy, že na jar strihli, tú sezónu som fotil už ako Andrej Horský, s tým ale, že tí ľudia si ma asi ešte bukoval Horský Zachar, ale my sme to akoby, že odkomunikovali. No a potom vlastne na jeseň po sezóne, keď som mal všetko akoby odovzdané, tak som si, tak som si presne, akoby, že som si tak zobral, si pamätám, že ak som si to tak aj písal, myslím, že tak na papier, že aké sféry podľa mňa ten biznis aj tá fotka obsahuje a že v čom myslím, že to je, že treba veľmi zamakať, v čom troška zamakať, čo ma baví, aby som na tom zamakal, čo si myslím, že mám už vyladené a tak. No a takto vlastne som si akoby, že začal v tú jeseň akoby pracovať na tých veciach a začalo mi na tom proste tak viacej záležať. A že zrazu aj, že OK, takže som si začal aj viac peňazí už pýtať, že to bolo také zase iné, hej, že tak veľmi veľa vecí sa tak zmenilo aj prirodzene, aj som na nich začal akoby nejak makať, ale určite by som nepovedal, že to bude mať taký impact v tom 2020, ako to malo reálne za tie roky. Hej, že no, veď ja sa zbujem, možno, že sa budem vrácať k tej Origins prednáške občas, ale že naozaj že tá moja akoby nadpis bol, že na detailoch záleží a, a že fakt, že ani som si neuvedomoval, ako to bude závisieť. Už mi až škriabe, ja sa musím napiť, prepač.
A napise. Já se jenom chci zeptat, jestli máš pocit, že se ti i změnila klientela. A možná jak moc. To je dobrá otázka. Mm, Víš, protože jakože, jestli jsi to asi 2,20, jo, a ještě k tomu jako otázka. Ty jsi vlastně jako udělal velký krok v tom pandemickém prvním brutálním roce. Jak moc tě to jako ovlivnilo? Protože třeba já jsem měla jako úplně, jako mě to celý spadlo a ta sezona se mi jako stavěla postupně, ale úplně jako jinou klientelu, protože ty moji klienti tady jako nemohli být, protože jsou to cizinci. Tak jak jsi to měl, jako jak ten rok, tak pojďme chronologicky. Jaký to byl rok, ten 2020, ten první, a jako sám mhm, rok na počet třeba svadeb mhm. a jak se ti změnila klientela? Možná v následujícím roce. Ja sa všetkým chcem ospravedlniť, ale musel som si dať nejaký pozbudzujúci cukrík aby ma neškrabalo v hrdle, lebo ja keď veľa rozprávam, to vždycky pri online mentoringoch po nejakom čase začne to. Takže to sa chcem ospravedlniť všetkým. No, takto, akože a, ono to nebol úplne až taký skok v zmysle tých svadieb v tom počte, lebo ten napríklad 2018, 2019 už v zásade všetky svadby som fotil ja. Mhm. A bolo to tak, že keď som nejaký dátum nemohol, tak som to posunul na Lukáša. Hej, že to nebolo, že sme to nejak proporčne splitovali, alebo čo proste to bolo naozaj o tom, že tie svadby, ktoré som ja bukal v 2019, tak som im len akoby, že oznámil, že teda len brandovo sa to nejak zmenilo v zásade, že ich to nijak sa nedotklo. Hej, takže ja som akoby vedel, že ten počet svadieb na 2020, teraz odhliadnúť od pandémie a od týchto vecí, že proste ja ich tam mám. Hej. Takže ono ma tá zmena brandu ma v tomto absolútne nejak nezasiahla, hej, že to nebolo, že teraz, že my už si nevedávame horský Zachár, že čo sa deje, alebo čo, to vôbec, vôbec, vôbec. Takže, takže jediné, čo sa stalo, že ľudia ma prestali volať Andrej Zachár a podobné veci, lebo to bolo akože 10 rokov milenia si Ale mien já jsem si taky myslela úplně jako poprvé, že prostě je to hm, horský Zachar, jako, nebo Zachar horský, já jsem si to ještě měla jako otočený, že hm, prostě to Zachar je hej, jako křestní jméno. Takže jako já jsem si taky, jako, mhm, když jsme se poznali, než jsem zjistila, že to aha, ok, je ok. dva, tak já jsem si taky myslela, Mhm. jako, že to je vlastně jeden týpek. Áno, áno, akože ono nebolo to určite ideálne, ale 2010, hej, keď sa pozriem na naše vizitky z 2010. či 11., tak tie zodpovedajú aj tomu názvu, mám pocit. Takže také začiatky. Ale vieš, to proste už potom to ťaháš v tom tomto. Podľa mňa je viacero takých príkladov, akože žiadne konkrétne ma nenapadajú, ale ktorí proste podľa mňa ľutujú brand, ktorým začali a teraz stále pod ním proste fungujú a nie sú úplne z toho happy. Takže to sú jak tie vtipy, vieš, že najlepšie vlastne, že je na tom to, že ty vyberáš svoj mail v 14 a úplne nejaký proste blud a vlastne s ním funguješ až proste do neviem kedy. že to je niečo podobné, vieš, Jo, že jo. proste to dáš, ak to je cool a potom to vlastne lutuješ. No, takže toto bolo OK. No a čo sa týka pandémie, tak ja som v tomto mal akoby, že strašné šťastie asi, ale ja ak si správne spomínam, tak som akoby, že z tých svadieb, čo som mal fotiť, som nefotil len jednu. Mhm. Že vlastne jeden pár, to myslím, že najprv, že nejak, že prebukoval na 2021, ten bol vlastne ešte horší. Oni boli z Londýna, oni žili v Londýne, takže preto to pre nich bolo akoby, že ešte zložitejšie. A viem, že to sa nakoniec akoby, že vôbec nekonalo, ale inak sa mi všetky svadby akože posúvali úplne do tých nejakých, ja som popravde, ja mám v tomto hroznú pamäť, že nepamätám úplne tie lockdowny a tieto veci, ale ja som vtedy fotil, ak nie 100%, tak 95% svadie proste, že Slovensko, že ja som vtedy, že nejaký destination, akože vôbec nič, bez šance, takže ja som, v tomto som to mal akoby že šťastie, hej, ale pamätám si, že v tom období som mal také dni, že som za 9 dní fotil 6 svadieb. Že proste sa mi to tak sa mi to naskladalo v septembri, viem, že september bol taký 2020 alebo 2021, teraz neviem, že som mal, že proste svadba, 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 voľno, svadba, svadba, voľno, svadba, alebo proste to bolo úplne, že zle. Ale, uh, ale vlastne, že zle, ale v niečom aj na niečo dobré, že
mi to ukázalo, že troška ma to vyskúšalo takú tú moju odolnosť, že koľko akoby, že som schopný, alebo že dovtedy ja som si vždycky akoby dával, že neviem, že 2 do mesiaca, alebo tak. No a tým, že sa to akoby nasekalo nejaké, tak ma to akoby, že samozrejme, že nebukujem v takej intenzite teraz, ale len ma to akoby vyskúšalo v tom, že aha, že 2 dní po sebe fotiť nie je až tak zle, ako som si to myslel, že vlastne to sa relatívne dá zvládnuť. A tak, takže akoby niečo ma to aj veľa naučilo, až o toľko svadieb som neprišiel, len sa to akoby veľmi nahustilo a jediné, čo sa mi dialo, že sa mi skracovali tie svadby, že tým, že ľudia ich robili menšie, tak ten rozsah, ktorý chceli, bol menší a ja som im akoby prirodzene dával nejaký, akoby, že nejaký discount a viem, že v tomto som tam prišiel akoby, že o nejaký, ale nebolo to niečo, že zásadné, hej, že akože vedel by som to aj teraz v rýchlosti povedať, že koľko som mal v takom 2020, ale bol to taký, že nejaký normálny. Ale je pravda, že do 2020, tak to bol tiež v tom skok, že do 2020 som mal podľa mňa ročne maximálne, že do 20 svadieb a od toho 2020 mám tak, že tak 30-35. Hej, že toto bol tiež akoby že veľký skok, že to, čo som si povedal, že nebolo to, že hneď 30, ale že neviem, 2020 som mal, že ja neviem, 22, potom 25 a takže nejak postupne. Ale hej, minulý rok som mal 38, teraz som mal 34. To je Nie, strašně moc. To je fakt, hej, jako, hej, já to vůbec nechápu. Já prostě, když mám ešte, 20, tak jsem z toho úplně hotová. hej, vieš čo, neviem, akože je to, akože je to asi, že v niečom, že veľa, ale väčšina napríklad z takých tých kruhov mojich, kde sa stretávame a tak, že ktorí to robia full-timeovo, tak akoby ten počet je podobný. Hej, že úplne nie som nejaký outlier v tom, že by som niekde vyskakoval, že úplne, že mimo som. A, a viem, že je to taký počet, že taký komfortný. Nie je to úplne, že nie je to úplne, že pohodička, hej, že jasné, že som rád už, že je október, alebo respektíve ako je teraz, že jasné, že človeka to čo vyčerpe, bojí sa počas tej sezóny, že naozaj aj či máš tých svadieb viacej, tak je väčšia šanca, že nejako môžeš niečo sa stať, niečo vymeškať, proste, že tá pravdepodobnosť tam vo veľa veciach zvyšuje, ale akoby, že skrz to, že mám rodinu, máme 3 deti, akoby nemôžem si úplne teraz dovoliť, že tak, aby sa mi to tak akože s klidečkem fotilo a tak, že cítim aj taký ten providerský tlak na seba, hej, že potrebujem naozaj akoby priniesť aj um, nejaké financie doma a tak, takže ja to aj z tohto hľadiska beriem, uh, že toto je taký počet svadieb, ktorý je OK akoby z viacerých hľadisk, že aj v takej, že koľko som doma, aj financií, aj toto, koľko viem akoby fotograf zvládnuť a samozrejme, že keď tá cena pôjde stále za svadbu vyššie, tak ten počet sa môže znižovať, hej, alebo bude viacej financí doma, alebo čo, ale proste, že jasné, že nie je to teraz status quo, hej, že určite to niekam bude smerovať. Ale hej, no, takže teraz to mám tak a čo sme, no, o tej pandémii sme hovorili a to som vlastne povedal, že to sa mnou popresúvalo, Jako, akoby, jo. mě zaujalo to, jak jsi říkal, že máš ten providerský jako syndrom, že musíš teď Hm, pak jako domů valit ty peníze, protože ty děti. A hm, protože já jsem vlastně druhou sezónu máma a je pro mě jako hm, strašně složitý teď jako to léto mít, nebo protože tak, jak já mám rok a půl dítě a ještě to, jako, že táta máma trošku něco jiného. že áno, myslím, áno, že áno, táta jako trošku je svobodnější v té práci. určite, určite. A což jako nechci říct, jako určitě se staráš prostě úplně normálně, Hej, ale úplne, prostě jako úplne v pohode. ty noční vstávačky prostě od dřevu Nenakojím, výcvik. áno, áno, akože v tomto úplne, akože to je, No. absolútne by som sa ani len neskúšal stavať, že to je v niečom equality, proste to mamky makajú proste násobne viacej. No. A to byl třeba důvod toho, proč já jsem se letos rozhodla, že to nedám. Že prostě, Mhm, protože jako paradoxně vlastně František spal mnohem líp jako první rok svýho života a mhm, prostě od roku začíná být torpédo a já jsem jako od roku zjistila, že mám v uvozovkách mhm, dítě. A jako pro mě představa, že po té šílené noci, kdy prostě několikrát jsem mhm, pak třeba 4x, 5x vzhůru,
a jako stává v 5, jako představa, že bych šla na 10 hodin na svatbu, to jsem si říkala, to nedám, to prostě jako nebudu, jako já nebudu OK, nebudu 100% dávat jako výkon. Jak tohle ty řešíš jakoby v sobě, protože ten čas jakoby je, předpokládám, že největší náhul je prostě od dubna, že jo, do října. Takový ty hezký měsíce, kdy u nás máme hezký počasí a můžeš Áno, jako áno, áno, něco dělat. áno. Tak jak to děláš? Abys neměl ten father guilt a zároveň Hej. měl, víš co? No, tak dáme si odbočku biznis a rodina. Je, však to je akoby, to je naozaj, pre mňa to je taká veľmi veľká téma a podľa mňa sa o nej, nie že málo hovorí, že by sa o nej málo veľa hovoriť, to nechcem tým povedať, ale podľa mňa to nerieši až tak veľa fotografov, akoby, že v mojom okolí mám pocit, že viacero je tých, čo majú mm, buď menej detí, alebo že nemajú, že naozaj, že také, že uh, fotografka, ktorý má viacej detí a potrebuje to nejak lepšie sklobiť, naozaj, že je to možno taká akoby skôr rarita, ale pre mňa to je naozaj, že určite mamky, fotografky, to majú, že oveľa ťažšie. To je akoby, že prvá vec, to je naozaj, že to sa nedá ani len porovnať v tom, že aj ja vidím tiež akoby v mojom okolí mamky fotografii, ktoré išli na matersku a že potom sa vracajú a to je akože, to je drsné. To je fakt drsné sa vrátiť, lebo tento biznis, ak doteraz išiel rýchlo, tak odteraz ide proste ešte trikrát rýchlejšie. A ja, čo sa tomu full-time venujem, nestíham na všetko akoby reagovať možno tak, ako by som chcel. A keď sa proste vrátiš po 3 rokoch, tak to je že úplne, že inde už to je celé. Takže v tomto každému, kto sa vráti akože po materskej, každej mám akože klobúk dole, že to je proste, že brutál. A celkovo to skombinovať. No, my to máme akoby, že riešime to doma stále, akoby, že v zmysle takého, že hlavne od toho 2020, kedy som tie svadby začal, akoby, že chcel som to akoby viac akoby, že fotiť, tak odtedy sme to akoby aj tak viac riešili, aj odkedy máme viac detí, a že teraz, keď máme 3 deti, tak je to zase akoby nejaká väčšia téma. Um, takže ja mám fantastickú manželku, to je akože prvá premena. Hej, že a nie len v takom, že proste, že ma tak podporuje v tom biznise, čo je pravda, ale aj v tom, um, že viem, že to s tými deťmi akoby, že veľmi dobre zvláda. Hej, že taká akoby, že naozaj, že sa v tom našla a to je obrovská výhoda, že to je naozaj niečo, čo som si nezaslúžil nejak, proste mám v tom to šťastie, že môžem ten biznis rozvíjať. Takže toto je akoby taká prvá vec, bez ktorej by som to akoby, že v žiadnom prípade nedal. A, a druhá vec je to, že ja čo cítim, že je na tom najťažšie, je presne to, čo si ty Eliška povedala, že tie najkrajšie mesiace v zmysle toho počasia a keď rodina zažíva tie najlepšie zážitky, že ja som tam veľmi limitovaný a, mm, a proste jediné, čo nám ostáva, je si to akoby, že vykompenzovať alebo vynahradiť v nejakých časoch, takže kedy akoby, že som viacej doma. Um, takže toto je akoby niečo, čo riešim a sám sa v tom akoby, že troška hľadám, že čo by bola tá najsprávnejšia cesta, že či ja neviem, ísť v zime na nejakú letnú dovolenku, kde ja neviem, že Dubaj, alebo ja neviem, kde je všade teplo, ja neviem, Tenerife, alebo čo. Čo ako by sa dalo, hej, však to nie je problém, ale sú také aj menšie akcie, ktoré proste zmeškáš, hej, že také stanovačky, ja neviem, čo proste, čo by deti chceli zažiť. A bude to asi ťažšie a ťažšie, čím budú staršie deti, takže uvidíme ešte, kam ma to privedie, ale mm, stále cítime, podľa mňa, a tým podľa mňa môžem hovoriť aj za svoju manželku, že ten pomer flexibility mojej, koľko som v týždni doma, ako jej viem pomôcť s rôznymi akože doktormi, postrážiť toto, však ona akoby, že nie je, že full time na materskej, ona aj akoby, že pracuje popri tom trošku, zároveň je v takých výskumných grantoch a tak, že ona sa tiež akoby venuje relatívne dosť veľa veciam a ja sa jej snažím v tom týždni akoby zase trošku akoby, že snažím sa jej to v niečom vynahradiť. A zároveň podľa mňa obidva vnímame to, mm, to staranie sa o deti a výchova je veľmi náročná a je veľmi dôležitá a naozaj je to dôležité, akoby nás ako rodičov ten fokus na to je veľký, ale akoby, že aj to postaranie sa finančne je akože nie rovnako dôležité, ale je veľmi dôležité. Hej, že nežijeme si nejaký extrémny nadštandard ani nič, proste však ja som v Prešove, to nie je žiadny luxus ani nič, ale potrebuješ proste fungovať nejak, školy, škôlky, všetko
takže cítime to, že OK, že stále tie vážky, že neviem si predstaviť, že čo by muselo prísť také, že by to prevážilo, že OK, že poď niečo iné robiť. Mhm. Že sme tak s tým spokojní a tak komfortní zatiaľ, že áno, že sú dni, kedy som 2-3 dní akože preč, lebo proste však máš nejakú svadbu v Čechách alebo v Bratislave, tak musíš proste odísť. Ale teraz proste od 27. oktobra som proste kedykoľvek treba, som proste doma. Hej, že zase je to zase niečom také iné určite sú to veci, ktoré sa menia v čase a ja hovorím, že je tam veľmi veľa premených, na ktoré máme šťastie alebo že proste nám boli tak dopriaté, takže zatiaľ akoby, že uh, naozaj aj teraz aktuálne, že keď mám povedať, tak sme že brutálne happy ako rodina, aj celkom, že ten rok ako prešiel, že naozaj až na zo pár dní, kedy to možno bolo náročné, že deti chore doma, ja som bol preč, ale akože zvládnutelné veci, tak naozaj celý ten rok bol fakt veľmi dobrý a, a naozaj cítime, že sme takí, akože teraz máme taký sweet spot, že proste aj ten work-life balance, ktorý sa stále obmiela a tak, aj ten môj osobný je veľmi dobrý, aj ten rodinný, podľa mňa, hej, že keď akože sa tá rodina zoberie ako nejaká entita celá. Takže akože vedel by som o tom rozprávať asi strašne dlho, lebo veľmi mi na tom záleží, akože mne ako osobe na tom veľmi záleží, aby to bolo, že je pre mňa veľmi dôležité, aby ten biznis, aby tá rodina nešla na úkor biznisu. Hej? Yes. Ale zároveň potrebuješ sa proste do toho. Takže obdivujem všetkých, ktorí to akoby, že hlavne mamky, ktoré akože naozaj tam to je special category, proste tam to je úplne niečom inom. Ja ako otec mám v tomto akoby jednoduchšie samozrejme, hej, že aj sa odo mňa očakáva, že budem prinášať tie financie domov, takže je to v niečom OK. Takže tak, no. Ale riešime to, hej, riešime to každý rok, riešime to proste koľko svadieb, kde sú tie svadby. Hej, že nie je to úplne takéto že chcem to riešiť so svojou manželkou, aby aj ona vedela, že kde to mám, a že či to je OK, že tam pôjdem, že tam, hlavne keď mám niečo v zahraničí, hej, a toto to veľmi úzko pre mňa súvisí, hej, že častokrát sa ma kamoši pýtajú, že tak čo tie zahraničné svadby a destination weddings a toto, že veď je to obrovská téma, je to také akože, nie že moderné, ale proste veľmi to akože fotografi chcú, proste tlačia sa to tak a pre mne to stále vychádza, že zatiaľ, že nie. Proste, že proste, že nejak, akože mám, hej, že mám rád, keď mám akoby, že nejaké svadby v zahraničí v zmysle toho, že zažijem tú atmosféru, a, ale neviem si predstaviť byť akoby, že full-time destination a tá, tá, ten čas tranzície, tá transition time z jedného do druhého býva občas dlhý a strašne náročný a toto obdobie si neviem predstaviť, že máš akoby, že aby si bol safe, máš, ja neviem, že 20 svadieb na Slovensku, alebo 15, alebo 10, ja neviem, a potom máš, že 5 v zahraničí, takže máš vlastne toho aj strašne veľa, aj si dlho preč, aj vlastne z tých peňazí není až toľko, lebo si nemôžeš až toľko vypýtať, takže máš obrovské náklady. Takže pre mňa to je zatiaľ také, že ťažko, že mal som aj tento rok, ešte len jednu vec k tomu poviem, hej, že mal som tento rok aj proste z takého zahraničného portálu, že či by som medzi nich nechcel vstúpiť, akoby, že nič, akoby, že nejak, že mega veľké, alebo čo, ale že sú na Instagrame nejaký Wet Vibes, alebo čo to bolo a bolo tam akoby nejaké fíčko a bolo to pre mňa, som na tým tak rozmýšľal, že OK, že či o toho idem a potom sa ma kamoš spýtal, že ty vlastne teda chceš fotiť tie zahraničné, či nechceš, či jak to máš a som si uvedomil, že kamo, tak by si to platil, a neviem, to vychádzalo nejakých 100 eur na mesiac alebo 120 eur na mesiac, proste, že dosť akože pálka. Vlastne platíš a vlastne nie si ani rozhodnutý, že či to chceš robiť. Takže teraz som aktuálne úplne na tom tak, že bukujem hlavne Československo a, a mám zo pár svadieb takých, že väčšinou je, že jeden pár Slovák, alebo Slovenka teda.
a majú svadbu v zahraničí. Jasně. Musím napiť. No to se napij, ale já jsem chtěla říct, že nejlepší host je ten, který mluví sám, takže jako klidně hovoř, to se vůbec, vůbec klidně pokračuj, to je v pohodě. Chtěla jsem k tomu říct, a ještě se tak jako trošku vrátím k té rodině. Myslím si, že přesně, že jako my to máme těžký v tom, jako kloubit tu práci s těma dětma. Vy to máte podle mě těžký přesně s tím tlakem na tom, že opravdu jako co si budem ve většině případů prostě ta tíha toho chodu a těch financí je jakoby víc na vás. A já naštěstí nemám chlapa, který by byl na volné noze, já mám chlapa z korporátu, ale tam je zase složitý to, že on pracuje v týdnu a já pracuji o víkendech. Mhm. A do té doby, dokud jsme Mhm. neměli děti, tak to bylo jako jedno, teď to začíná být taky jako téma. A jsem Mhm. taky zvědavá na to, jak to jako vybalancujem, uvidíme. Mhm. Já jsem se jako hodně našla v té mentorské části, což si myslím, že i to Mhm. taky moc jako baví. A mám jako tu 14. sezonu a já jsem nějakým způsobem jako teď cítila, že si od toho potřebuji po 14 letech trošku jako dát voraz. A když jdu na tu svatbu, teď letos jsem měla 4, tak tam jdu zas jako nadšeně, což se mi třeba jako poslední Mhm. roky úplně jako nestávalo. Mhm. Ta otázka jako směřovala k tomu, že 34 svadeb je fakt jako vela. Je to jako moc velký počet, tak jestli si spíš přesně jakoby nepřemýšlel to nějakým způsobem katnout a udělat si spíš jakoby třeba za víc peněz, víš, jakože takhle, ale ono to asi prostě nějakým způsobem se vykrystalizuje a jestli vám to nějakým způsobem funguje. Já jsem si třeba vždycky dělala v létě jako volno, že se tam prostě striktně vyškrtla 2 týdny a prostě jsme vždycky jeli na dovolenou, protože já jsem potřebovala s těma mýma operovanýma zádama jako trošku jako pauzu. Fakt si to jako trošku jako refreshnout jako v půlce té sezóny, protože ta moje sezóna byla přesně tak, jak ty říkáš. Do covidu a do dítěte prostě, jako to bylo 50-50 cesty a svatby jako v Čechách. A je to prostě strašný masakr. A vlastně od té doby, co je na světě František, tak se to nějak jako stalo, že jako vlastně loni jsem měla 1 gig v zahraničí, letos Mhm. žádnej. A Mhm. vlastně se to začíná až jako příští rok mám nějaký poptávky a hrozně jako zvažuju, co brát, protože když už to vezmu, tak asi bych chtěla, aby tam se mnou letěli kluci, ať z toho aspoň teda něco Mhm. máme. Ale to se taky nedá dělat prostě každý týden, že bych to Mhm. dítě vláčila prostě po celý Áno, áno, áno. Evropě. Takže je to jako, já si myslím, že v našem odvětví každý rok bude jiný, že se ten Mhm. biznes prostě podle mě bude jako vyvíjet. A přesně jak říkáš, že já si nedokážu představit, že bych jako 3 roky nic nedělala a potom jsem se jako vrátila do sedla. Mhm. Vždycky i jako v blbým covidu, i se zlomenou nohou, i s potratem, i těhotná, i s dítětem jsem nějakým způsobem prostě jako fungovala. Mhm. Ale je to prostě, jako to je fakt jako úplně živý organismus, jako to focení a musíš, jako kdo chvíli stál, stojí opodál, bych řekla, že tady platí. A podle mě je strašně důležitý mít tu komunitu, co se taky říkal, a je strašně Mhm. důležité chodit jako na akce, jaký třeba děláme my s Pavlem, jako jsou Presne. Origins Decibel, protože to je to místo, kde si člověk jako může zaktualizovat, jo dobrý, tak je tahle ta vychytávka, tohle to mi pomůže v tom biznisu, protože to se nedá to stíhat, to jako, jsem se jako zrovna kouká, že Adobe zase vydalo nějaký novinky, já si nestíhám pustit ani to video, co mi to Mhm. nabízí. Áno, áno. Presne, Prostě. presne. Hej, hej. Ale inak, čo si hovorila s tým, že voľný víkend, tak toto napríklad toto aj u nás funguje, hej, že to akoby máme vždycky rok dopredu, že také 2-3 týždne, že v lete, že musí byť na dovolenku. Takže aj v rámci tohto ešte stále je ten počet akoby, Jsi v normě. A jako mě by se hrozně na jednu stranu líbilo, kdyby můj chlap byl takhle flexibilní v tom týdnu, ale prostě člověk Mm, nemůže mít všechno. presne, presne, Jako presne, jsem presne. strašně Hej, hej, hej. vděčná za to, že přesně jak ty jsi říkala, že ty máš tu ženu, tak já mám toho svého Mm, 19 let stejného partnera, který přesně jako mě nikdy jako neřekl, hele, tak jako prostě tak tohle to dělat nebudeš a teď máme to dítě a Áno, teď áno, áno. budeš máma. Takže za to jsem taky jako strašně Hej, vděčná, hej. protože byť mě to jako naplnilo víc, než jsem čekala, tak ale já nemůžu být jenom máma. Jako to, Mm, prostě ten foťák je se mnou srostlej jako 20 let a já to áno, prostě áno. nemůžu jako odhodit dál. Nicméně, pojďme od rodiny. Life-work balance, prostě podle mě na to není recept. Podle mě to řeší všichni furt. A Určite, určite. A sú obdobia. Proste tak, ide to lepšie, ide to horšie. Netreba podľa mňa úplne sa z toho nejak zdepkárčiť alebo nejak proste teraz um, ja, teda nám v tom partnerskom živote extrémne funguje to, že si to
si to proste vyrozprávať v zmysle takom, že proste sa o tom úplne otvorene porozprávať a už každý má toho svojho partnera, s ktorým je a naozaj teda ja mám to šťastie a ty tiež, že proste ten partner reflektuje tie naše potreby, reflektuje toto, sa o tom viete normálne porozprávať a to proste, ja si myslím, že to nemôže dopadnúť nejak zásadne zle, keď sa všetko vie, hej, že a keď naozaj sa to snažia každý v nejakom zmysle akoby vyhovieť tomu druhému, takže podľa mňa to naozaj je, určite sa to dá, proste nie som sám, poznám viacero takých, ktorí to tiež zvládajú a, a, a v tomto musím povedať, že naozaj v tomto ja napríklad teraz veľmi vnímam, ako my fotografi to máme v niečom jednoduchšie, že poznám kameramanov, ktorí sú proste na tom tiež, že majú rodiny a tak, a tam je to akoby ešte zložitejšie v tom, že naozaj, že u nich ten edit ide proste oveľa dlhšie a že naozaj toho času majú ešte aj v tom týždni oveľa menej. Takže v tomto ja sa teším, že patrí medzi tú fotoskupinu, že tam je to zase akoby, že je v niečom jednoduchšie. To určitě. A ještě jsem možná chtěla říct, že čím jsem starší, tak čím jsem starší, tak tím míň se mi chce jezdit jako daleko. Že vlastně, nebo s čím jsem máma, bych to tak jako řekla, jo? Že pořád, když jako budu mít nabídku jet prostě do Brna nebo do Bordeaux, tak prostě pořád radši pojedu do toho Bordeaux, protože prostě mi to dává větší smysl. Nic proti Brnu, ale rozumíš, jako, že jako než jet 3 hodiny prostě do Brna z Prahy po strašný D1, tak radši jsem za 3 hodiny v Mnichově, nebo to ne v Mnichově, ale skoro v Mnichově a skoro v Bordeaux. A každopádně já jsem si letos říkala, že já bych strašně chtěla fotit svatby na radnici, kam přijdu, jako, ale dobře placený, víš, jako přijdu ty portréty a jako odejdu, že to by tykom pro mě byl jako úplně ten nejlepší deal jako pro mámu, co bych jako mohla mít. Jenomže problém je, že ty lidi, co chtějí tady jako ten super short session, tak za to prostě nechtějí platit velký peníze, takže vlastně jsem, ale povedlo se mi jednu takovouhle svatbu mít letos a byl to takovej hrozně jako úplně vykročení z té standardní svatební sezóny a prostě byla to svatba doma se připravovali, děti tam byly prostě ještě před obřadem půl hodiny skákali do bazénu a najednou to jako žilo. A z těch jako high-endových prostě luxusních svadeb to najednou byl takovej úplně závan čerstvého větru, kde mě tam jako napadaly různé záběry. Takže je fajn si tu sezónu i trošku jako občas opepřit i nějakou takovouhle jako menší věci. Určitě, presne, no. Určitě. A ty jsi zdá zmínil, že tvůj rok 2024, protože to jsme řešili na jaře na té konferenci, bylo, že vlastně je jako celosvětový jako drop v těch svatbách, jo. Prostě přišla teorie s tím, že i jsme to tak řešili, já jsem byla v neděli hostem v americkém podcastu a tam vlastně i který americký fotograf jako vlastně řekl, no hele, já měl celý srpen a září jako volno, no fakt jako prostě všichni toho měli míň. I v té Americe, protože se fakt jako říká, že prostě lidi, co se jako dali dohromady v covidu, tak prostě jako se teď jako úplně jako neberou, že budou se brát prostě později. A podle počtu propouzů, který mám letos, tak se budou brát prostě hodně 25, 26. Podle mě to jako bude zase střelený nahoru. Takže my tady v Čechách jsme měli drop. Ty si žádný drop neměl. Hej, no, je to... Nemal som nejaký drop, akože vôbec neviem to nejak ohodnotiť objektívne asi, že prečo sa to vlastne mne nestalo. Z každej strany som to počúval a doteraz si proste kamoši robia srandu, že no však, že ten rok bol teda že zlý alebo horší a teda, že ten ďalší bude dobrý, teda okrem Andreja, ten mal aj ten dobrý. Naozaj neviem, že čím to bolo, akoby, že ja si vždycky dávam akoby, že pred tým rokom, keď to idem bookovať, tak si dávam akoby, že nejaké svoje benchmarky, či na cenu, či na počet svadieb, alebo čo v tom je všetko, alebo tak, že sa snažím si to nejak nastaviť, že ako by som bol za to rád. A zatiaľ našťastie sa mi každý rok to snaží, teda sa mi to podarí nejakým spôsobom ešte akoby, že predčiť, hej, že napríklad, ja neviem, že priemerná cena si ju nejak určím a že je ešte akoby, že vyššia. A v tom 2004 sa to stalo tiež a ja teda sa snažím si sledovať nejaké štatistiky a tak, ale počas tej sezóny
nebol som akoby úplne v tom časovo schopný si to proste spisovať, kedy mi chodia poptávky a kedy mi proste ľudia píšu a tak, však si to spomínal toho Ninju, či jak sa to Ninja, hej. A že sú na to super pluginy, ktorí to sledujú. Ja to teda zatiaľ na tom nefungujem. Ale to chcem len povedať, že mám pocit, že ten počet dopytov akoby, že teraz na rok 25 a v roku 23 na 24 je veľmi podobný, ak dokonca nie, akože pre mňa, že trošku nižší. Hej, že mal som pocit, že v tom 23 bol, ja neviem, či som vám všetkým pobral svadby, alebo čo má akože s nadsázkou, ale mal som naozaj úplne akoby, že vyfilovaný kalendár tento rok. Vôbec som nemal nejaký čas, že by som toho mal menej, alebo tak. Mal som od apríla do konca októbra s tým, že som mal ešte akoby, že nejaké v zime, čo sa mi že vôbec nestáva. Mal som tam proste vo februári 2 svadby, čo naozaj sa málo kedy mi stáva. Takže ja si jedine, čo si naozaj sledujem, a to sa mi akoby darí zapísať kedykoľvek, je to vlastne, že si viem pozrieť, že v takomto čase minulý rok, ako som bol na tom. Že to si akoby pozerám mal pred 2 rokmi a akurát som si to pred pár dňami pozeral a vlastne v tomto čase, akože niekedy na konci novembra, minulý rok som mal asi že 20 svadieb buknutých. A teraz mám že 19. Hele, Takže je to stále akoby, že veľmi podobné. To je zajímavý. Já třeba jako do konce roku, každý rok buknu třeba 3-4 svatby. A jakoby ta main bukovací sezóna je třeba jako leden až duben. A co se mně teda změnilo, ale já si teda myslím, že to je A fakt to je jako... super podľa mňa. No je to super v tom, že i na poslední chvíli chodí fakt jako pecky. Víš, jako že si prostě, že Áno. i třeba jako mi to zahraničí. Podľa mňa to ani nie, že Prepač, ale že to len chcem povedať, že podľa mňa to nie je, že aj ku koncu roku, ale podľa mňa, že hlavné pecky chodia naozaj ku koncu toho bukovania, čo si presne spomínala, ten január až apríl. Jo, protože já si myslím, nebo já jsem to no, já si totiž myslím, že se prostě změnil mindset. Já jsem o tom přesvědčená, že se v tom covidu změnil mindset lidí a že oni se jakoby bojí bukovat jako dopředu. Já to vidím na sobě. Jakože dřív jsem neměla problém si koupit letenky prostě rok dopředu, protože jsem si říkala, nic se nestane, víš, jako, nebo prostě půl roku dopředu. A teď prostě dokud jakoby to nemám jako jasný, tak ty letenky nekupuju a ba naopak, jako teď s tím dítětem to řešíme prostě 2-3 dny dopředu třeba. Jako ještě jsme nikam teda neletěli, ale jakože když někam jako chceme jet třeba v rámci Evropy, tak si jako držíme prostě dlouhou dobu ten datum, protože nás to takovým vyškolilo v září, jsme měli letět na dovolenou a místo toho jsme letěli sanitkou jako do Motola s malým, takže prostě 24 hodin před odletem. A to byl takovej ten, říkám, tak takhle už ne, takže super last minute s dítětem. Kdy je ti jedno, jako kam pojedeš, hlavně, že někam jako pojedeš. A podle mě tohle se stalo jako i v těch svatbách. Víš, jako, že ty lidi si třeba jako buknou to místo, protože to je jako rychle plný hned, ale podle mě jako strašně dlouho řeší ty dodavatelé. Vieš čo, úplne kľudne to tak môže byť a že možno to je akoby, že vždycky je to podľa mňa, že viacero takých faktorov, vieš, že sa podľa mňa pospája zrazu. Určite aj ten COVID tam zahral strašne veľa v tom, ako ľudia sa pozerajú na tie veci. Ale napríklad mám kamoša, ktorý točí svadby na Slovensku a on mi hovoril, sme sa tento rok stretli na 2 alebo 3 svadbách a on mi hovoril, že on dlhodobo, akoby, že neviem, že proste 4-5 rokov, akoby funguje naozaj tak, že presne ak ty, že do konca roka 3 svadby, 4 a potom akoby to obdobie, ale on bukne, že 30. Hej, že on bukne proste, že od januára do apríla bukne ďalších 30 alebo 25 alebo koľko, takže dokopy ich má okolo 30, hej. Že podľa mňa aj ten počet, že to je že obrovský rozdiel, lebo keby ja chcem buknúť, ja neviem, že 15 svadieb, tak naozaj ten čas, kedy to môžem ťahať, je oveľa dlhší. Hej, že toto. Ale ja viem, že keď chcem buknúť 34 alebo 35, tak naozaj do konca roka toho predošlého som taký komfortný, keď aspoň 15 mám. Akože to je pre mňa taký, že taký safe spot a potom to mám 19, akože naozaj je to že, vieš, že príde ti nejaký dopyt a teraz OK, si povieš, že proste fajn, že sa ti to páči, neviem čo, akoby pošleš tú ponuku a pošleš tú ponuku s tým, že proste, že toto keď ti zoberú, tak budeš strašne happy.
Hej, akoby, že cenovo. A oni to zoberú proste. A si zrazu taký, že no, že, okay, že super, nie? Vieš, že sa tešíš z toho. Ale aj tak potom zrazu je apríl, marec, apríl, február a zrazu chodia akoby ešte akoby, že iné dopity, možno, neviem, zaujímavejšie miesta, alebo koncepty, alebo zahraničia, alebo ja neviem, kto už čo chce, ako čo hľadá. Takže v tomto je to akoby, že náročné a veľa sa aj to my v rámci komunity rozprávame, že často si zdieľame, že koľko má kto, že kedy buknutých, aké typ svadieb a tak, že by sme si možno aj my troška vedeli to správanie toho zákazníka akoby, že odsledovať aj akoby, že viacerí ľudia a že naozaj proste je to tak, uh, podľa mňa, že presne, že ten marec, apríl, teda február, marec, apríl, že tam je to obdobie, kedy sa človek ešte vôbec nemusí obávať, aj keď má menej buknuté ako chcel, a že väčšinou tam naozaj tí ľudia už nemajú taký výber z tých fotografov a že naozaj aj tam častokrát tí ľudia sú ochotní viacej zaplatiť, sú to zaujímavejšie svadby, lebo mám pocit, že naozaj práve takí tí, čo akoby, že podľa mňa, že sú ľudia, ktorí si na tom brutálne dávajú záležať a riešia to veľmi skoro. A potom sú takí ľudia, ktorí to naozaj, že vedia, čo chcú, a vedia, že si to môžu dovoliť a tak to neriešia a nechajú to proste, OK, tak počúvaj, už to poďme poriešiť, zabukujeme to a všetko OK. Ale je pravda, že po tom covide, čo vidím, že sa zmenilo, sú tie dni, vieš, že takedy, že sobota, Jo, piatok a už teraz mám, že štvrtok, jo, jasně. nedela, vieš, že toto sa akože, v tomto sa ten mindset ľudí aj na Slovensku už veľmi zmenil, že naozaj to už nemusí byť proste sobota, kostel, kultúrak a vybavené. Hej, že sa to Ale mení. No. mám takovou otázku na tělo, jo. Protože Mhm. Aj. díky Origins a díky jako i mýmu mentoringu jsem tak jako měla šanci nakouknout do cenotvorby na Slovensku. Mhm. A to je strašný. Mhm. Jakože věděl by si... Musíš to opísať, lebo práve teraz ti vypína podcast každý Slovák, tak Ne, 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 opíš ne, to. ne, ne, já bych, jako, já bych tady právě všem Slovákům chtěla říct, že fotíte hrozně jako pod cenou, ne všichni, ale jako, že tam prostě ty Mhm. ceny, co si ty lidi jako říkají, jsou třeba jako 500 euro, jo. To je, já jsem totiž v Mhm. jedné slovenské skupině, kde se dohadují jako svatby, mě tam někdo zandal a já tam vždycky jako jsem, jako, že tam někdo prostě poptává prostě rodinného fotografa jako za 50 euro a tam je pod tím jako 20 Mhm. odpovědí a já si říkám, Ježiši Maria, za 50 euro jako někdo vstane jako na volné noze, když z toho musí zaplatit Mhm. Mhm. daň, socku, zdrávku a život, jako to kolik těch focení za 50 euro, to není jako, Mhm. i kdyby si jich fotil Hej. jako 10 denně, tak si prostě jako nepomůžeš, jo. Ale jako co se stalo prostě, jako proč je tam takový rozdíl a to si já si myslím, že vy se Mhm. jako máte trošku jako líp než my, jako co se týká prostě, jako, nebo takhle, myslím si, že na Mhm. Slovensku z mýho pohledu jsou prostě lidi zvyklí dělat jakoby velký svatby, podle mě i z nějakého jako trošku víc Mhm. náboženského založení, to je můj jako názor, jo. Cítím, že Áno, áno, áno. Mhm. a k těm svatbám máte takovou nějakou posvátnější úctu, i když tak on si myslím, že se to trošku jako, Mhm. to je takový ten rozdíl Mhm. není tolik větší. Ale prostě, že tam ta tradice té svatby je prostě jako trošku víc zakořeněná než tady v Čechách, kde jako to třeba lidi trošku jako některý jako odbydou, jako že Jo, prostě jo. radnice, rozumíš mi, co tím chci říct, jako že prostě podle Áno, úplne, na úplne, Slovensku jako úplne, úplne, tradice úplne. svatba prostě musí být kostel, Mhm. kulturák, 100 lidí, málo. A tak jako když je Málo, málo. Mhm. ano, ano, když je tam takováhle tradice, jak to, že ten, nebo jak to vnímáš ty? Já prostě vnímám, že Mhm. ten slovenský trh, i z toho důvodu, že Mhm. třeba ty lidi řeknou, že jakoby za některý workshop, třeba za můj workshop, když já jsem měla jeden rok ještě takovou, jako, jsem měla jako slovenskou vlnu, a jakoby oni mi říkali, že to na ně drahý, jo. A já říkám, Mhm. ale to není zase tak jako drahý, vždyť to by mělo být prostě jako investice do jedné svatby. A oni řekli, no teď právě. A to mě jako hrozně otevřelo oči. A já si říkám, jakoby my tady v Čechách taky umíme fotit za 15 tisíc, jo, ale jako Mhm. ten Mhm. Mhm. standard si Mhm. myslím, že začíná kolem nějakých jako 1200 euro, jakoby 1500, jakože je to jakoby zvedlý. Ale u vás to prostě je fakt jako Mhm. 500, 800, prostě 900. Jak to? Je strašne ťažká téma, lebo možno do toho dokonca vidíš akoby, že trošku viac ako ja, lebo Mhm. ja som možno v nejakej také akože bubline, hej, že
že neviem úplne, že ako sa, takto, že viem asi, že ako sa tie ceny pohybujú. A, mm, ja ti poviem taký, že ako to, že bez ohľadu na to, že čo by si mi ty, čo si mi teraz hovorila, že kebyže sa ma to spýta, že čo by som ja povedala, že ako si myslím, že to je, a môžeme tam potom nájsť nejaké akože dôvody, alebo že ako to celé, a to tiež presne len taký môj názor. A mm, mám pocit, že tá cena za svadbu, za to fotenie, ide aj na Slovensku pomaličky hore. To Mhm. akože je prvá vec, že určite to ide. Uh, mm, ja akoby, ja som v tomto taký troška asi, že proste nech si každý dá cenu, ako chce. Hej, že akoby, že úplne to, že neriešim. Nemám pocit, ja nikdy som nebol ten typ, ktorý by som mal pocit, že to nejak kazí trh, alebo že by to proste toto, že nejak to je akoby, že podkopávanie mojej ceny, alebo že nejak som to neriešil, proste mám pocit, že ak niekto je dobrý a proste, že ak, ak je cena to, čo u teba rozhodne, že si zoberú lacnejšieho, tak potom nie je to úplne tak nakopnuté, ako by si to mal mať podľa mňa nakopnuté. Že toto je akoby taká prvá vec. Ja mám pocit, že taký akože zlatý, verím, že nepoviem úplne, že mimo, ale že podľa mňa, že taký priemer je aj na Slovensku okolo že 900 000. Mhm. 900 eur? Tisíc, hej? Nie 900 000. Že aspoň ja mám taký pocit, samozrejme, že mám pocit, že od takých 700 eur to ide, za taký, že full. Otázka, že čo v tom je, hej? Že u vás tie svadby sú kratšie, alebo sú proste častokrát toto, takže to je akože ďalšia otázka, že na Slovensku naozaj je to, že Těpšení. minimálne 14 hodinovka, akože to je Je proste, že si krása, no. zamakáš, hej? Mm. Že toto je akoby, že iná vec, ale toto sa tam nebere úplne do úvahy, stále sa to bere akože fotenie svadby a už proste, že u nás je nejaké čepčenie s nejakým tancom o polnoci, no bohužiaľ, hej, tak hej, tak toto je, ale mám pocit, že to začína akoby, že niekde okolo 700 eur za taký akože full package, že za 500 eur som asi ešte nestretol, alebo som veľmi dlho už nestretol nikoho, kto by za 500 eur fotil. A čo sa väčšinou rozprávam, tak je pravda, že keď sa rozprávam, že najviac akoby, že kameramani vedia o týchto veciach, že s tými sa že na svadbe, oni poznajú strašne veľa fotografov, takže, takže oni to častokrát akoby, že vedia, riešia a s nimi sa o tom rozprávam. A je pravda, že keď im poviem ja svoju sumu, tak sú takí, že wow, že nepočuli. Hej, ja teda však úplne úprimne vôbec sa za to nejak, že môžem úplne v pohode povedať, že ja mám teraz že 2000 eur za fotenie svadby. A je to, akože ja tu neviem vôbec, ako to máš napríklad ty, ale ja tu cenu mám akože variabilnú troška v tom, že kedy to je, kde to je a že aký je ten rozsah. Hej, že to je, že 2000 eur je akoby, že sobota, full day, uh, proste niekde v nejakom proste peknom priestore na Slovensku a v tých akože prime time mesiacoch, hej, že toto. Ale akože tá cesta tam bola, že dlhá, hej, však že aj ja som fotil takedy za 500 eur, za 600 eur, 700 eur, že naozaj, že tam sa, že ja to úplne tak nevnímam, že tí ľudia, nestretol som asi človeka, čo by dlhodobo fotil, myslel to s tým fotením vážne a fotil by za 700-800 eur. Hej, akoby to sa mi nestalo ani na Slovensku. Uh, a, a, mm, a mám pocit, že tu tá mentalita toho šerovania tých cien a toho, že však poďme sa o tom porozprávať normálne, tak ty fotíš 10 rokov a fotíš za 690 eur celý deň, asi počúvaj, tak je niekde problém. Že toto tu podľa mňa nefunguje, že je tu stále taká tá slovenská možno závisť, uh, taká súťaživosť. Však v niečom je tá súťaživosť akoby, že zdravá samozrejme, že treba akoby, že sa nejak tak doťahovať, alebo že proste sa snažiť dotiahnuť na druhých, ale, ale taká dobroprajnosť, vieš, že to strašne treba k tomu, takú dobroprajnosť. Takže ja mám pocit, že úplne, že 500 eur, ja mám pocit, že to nie je, že možno takých 700, podľa mňa je veľmi veľa fotografov, ktorí je takých, že 900, že za ten full day 1000. A potom je taký akože skok na 1200, že je veľmi veľa fotografov, ktorí berú, že 1200 a potom je proste od tých 1500 vyššie už akoby veľa tých fotografov nie je. A, a, a častokrát je to podľa mňa aj o tom, že akože už nemám na to vek, že by som také slovo používal, ale že je to taký flex občas podľa mňa, že
že, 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 že akoby, že častokrát tí fotografia podľa mňa povedia akoby, že vyššiu cenu kvôli tomu, že by sa akoby, že však ja toľko to berem, ale je v tom 4 fotoknihy, je v tom proste aj ťa odsobáši, aj ti zahra na svadbe, aj ťa natočí. Takže, takže to je proste, Jo, že ja sa vždycky na to pozerám, že aj keď niekto povie, že OK, ja vieš čo, ja berem 1200, super, a že čo v tom máš? A že to. A že takže tam to fotíš oveľa za viacej. těch stejných 900 jako všichni Presne, ostatní. presne, presne, presne. Takže ja som to aj na tom Origins, ja som sa vrátil k tomu, som to myslím, že troška tak spomenul, že je podľa mňa nejaká cena, ktorú ty si schopný brať za svadbu, akoby za tú prácu tam, za tú tvoju službu, že si tam, že tú prácu odvedieš proste dobre, že si tam s tými ľuďmi. A potom je proste strašne veľa x iných vecí, ktoré k tomu vieš pridať, ako by si cenu navýšiť. Napríklad ja to mám tak, že ja si akoby sledujem, že priemernú cenu za ten rok, akú mám na svadbu, priemerne za svadbu, a že napríklad ja to mám tak, že minulý rok som mal, že na začiatku tej sezóny v januári bola nejaká a na konci roka bola o nejakých 200 eur vyššia. Hej, tá priemerná. Takže keď som mal 30 svadieb, tak to bol v konečnom akoby, že o 6 000 eur viac, čo som zarobil, čo som ani nevedel. A to bol, že čisto len na extra veciach, hej, že proste fotoknihy, potom tam boli proste fotenie na film a rôzne extra služby. Takže podľa mňa toto je proste cesta, že ak sa ten človek bojí si pýtať za svadbu, proste, že ho ma nezoberú, tak OK, predajím to za 900 eur, ale skúsim proste ponúknuť niečo viac. Že Ano. ja som mal napríklad tento rok Upsale. jednu. Upsell, presne upsell. No a že ja som napríklad tento rok mal jednu svadbu a to som tiež uh, ma to len v tom momente náhodou napadlo, že oni chceli akoby že zľavu, tam naozaj tiež už bol taký, akoby, že tá suma bola vyššia, chceli zľavu a vtedy úplne, ak som s nimi volal, tak mi napadlo, že nedávam im zľavu, že skúsim radšej niečo ponúknuť a som im ponúkol akoby fotoknihu v tej cene. Boli nadšení, úplne boli nadšení, že to majú, boli nadšení, že som im to ponúkol, že sa tešili z toho a vlastne tým, že, akoby, že na tých kvalitných fotkách mám tú nejakú slevu ako profík, tak vlastne aj na tej fotokine som si ešte niečo tam vedel zarobiť. Hej, že tým, že tam mám proste vysoký obrat na tých kvalitných fotkách. Takže pre mňa to je úplne, že treba sa nad tými vecami proste biznisovo zamýšľať, že ono je to krásne mať super edit, fotiť všelijaké kompozície, ja neviem, skúšať direct flashy, moderné veci, trendové veci, výborné, však to je to, čo ťa akoby predá v tom prvom slede, ale keď skončíš len pri tom, že to predáš za 700 eur, tak akože si nezarobil. Akože ja sa preto na to nepozerám, že by ma to nejak podkopávalo tú moju nejakú cenu, lebo viem, že to není udržateľné. Že ten človek tak či tak proste príde na to, že aha, OK, presne, že možno prvý rok a pol neplatí sociálku, tak je akože king, ale potom zrazu už má sociálku, zdravotku, platí proste mesačne, ja neviem, 700-800 eur a zrazu OK, tak Tak že to nemôžem brať svadby. no. Tak nemôžeš brať svadby proste za 700 eur a musíš fungovať, no. To je super, co říkáš, jsem Takže, tak, no. Ne, jo, je to pravda, no. Já jsem jako na podzemním Origins měla vlastně takovou hodně biznisovou přednášku o tom Mhm, přesně, mhm. jak jako si nastavit vize v tom podnikání, jak prostě jako si umět trošku jako Hrozne som chcel prísť. zohlednit Hrozne som prostě chcel prísť. i tu konkurenci, protože prostě musíš jako být taky, musíš vědět, jako co ty ostatní jako nabízejí, ale Mhm. prostě umět jako vědět, co tu cenu ovlivňuje a fakt jako myslím si, že to byla docela nalejvárna taková, jsem docela zvědavá, jestli si z toho někdo něco vzal. Ale to jsem se tě chtěla zeptat. My se tady pořád bavíme o tom, jak Andrej jede bomby. A má Andrej všechny vajíčka v jednom košíčku? Jsou to svatby? Nebo máš nějaký prostě biznisový ještě jiný income stream, že fotíš i jiný věci? Fú, ty vole, ja som, že v jakom košičku, ty vole, som sa Jaký zlakol, že vajíčka? Jaký košíček? ty vole, Vianoce sú, že Veľká noc ďaleko, ale dobre, že môžeme sa. Inak som strašne chcel prísť, ale to presne bolo, že po poslednej mojej svadbe a toto je napríklad bola presne vec, že sme si sadli doma a som im manželke, že strašne chcem ísť do tej Prahy a že proste, že po 4 týždňoch v oktobri, kedy som mal proste ešte do svadieb, tak som to proste nedal. Hrozne ma to mrzelo, tak
Hele, duben se blíží. Duben, duben se blíži, no. Dobre, dobre. Hele, je to Treba vlakem, ísť, všetko odporúčam. jsou to Pardubice a vlakem to je 3 hodiny z Bratislavy. Ty vole, tak to je dobré. To je Hm. dobré. To je lepšie jak Berlin, No, way up north. mhm. Ano. No, Tak co ty ale tvoje, je to co ty tvoje vajíčka v tom košíčku? vaječka v košičku. Vieš čo, no ja to mám, toto je napríklad tiež vec, ktorá sa mi akoby v tých rokoch menila, že ja som to vlastne, vidíš, to som aj nespomenul, ale presne toto je v tom 2020, toto sa vo veľkom zmenilo, že ja som si povedal, že chcem sa tou svadobnou fotkou sa chcem živiť akoby, že full-timeovo, lebo ja som to vtedy fungoval tak, že som mal, akože ten income ročný bol 50% svadby a 50% som robil, že marketing, Mhm. akože social media a Google, robil som WordPress weby a robil som grafiku. Mhm. A potom nejaké také akože fotenia, že nejaký event občas alebo niečo takéto. A toto sa mi vlastne veľmi zmenilo v tom, že som si povedal, že idem na tie svadby, presne akože prišiel COVID, akože našťastie sa mi to tam akože nezničilo tento môj plán a mohol som pritom ostať že čisto svadby. A, a, a teraz to mám aktuálne tak, že mám naozaj, poviem, že 90% sú že svadby a 10%, akože troška ma tam desí tá nediversifikácia, že to nemám diverzifikované, tento. Um, Toto je akoby jedna z vecí, ktorá podľa mňa ma troška tak vyrušuje, len nestíham to. Akoby, že, respektíve, že ja naozaj teraz mám také obdobie po tej celej sezóne, že predstava toho, že by som začal robiť, že vianočné fotenie teraz nejaké, alebo že by som začal robiť teraz nejaké rodinné fotenie, hej, že vo veľkom mám napríklad zo pár takých rodín, ktorých už dlhodobo fotím, alebo sa poznáme, tak to akoby že nerátam, ale že nejaké že rodinné fotenie a potom, že teraz ja neviem, že teda, jak by som to mal diverzifikovať, že nejaké akože plesy, alebo ja neviem čo, no ja si to akože aktuálne si to neviem sa predstaviť, takže teraz to mám tak, že mám 90% svadby a 10% sú, že ešte nejaké pozostatky tých WordPressov a, a ešte fotím pre jednu firmu v Bratislave, respektíve im akoby riešim nejaké veci, takže toto sú také veci, ktoré mám a to je presne jedna z tých vecí, ktorá netuším, či bude tak fungovať forever and ever, že proste sa to možno bude meniť, Víš co, ale zatiaľ je to no, ale dobrý, aktuálne že to je, máš že ten skill, takže podle mě jako kdyby přišlo jako fakt, kdyby se rozbily vajíčka v košičku, tak hm, prostě podle mě se jako přepneš a prostě budeš zase víc dělat třeba ten WordPress, protože je u toho jako je jo, dobrý, jo, podle jo. mě jako strašně super. Já třeba nechápu, teď mi běží hlavou zase na strašně moc věcí, jo, ale nechápu třeba lidi, kteří jako chodí do day jobu a mají k tomu těch 30 svadeb. Jako fakt já to nechápu, to je úplně prostě mindfuck, jako kdy to děláš, kdy žiješ prostě, jakože cože? Já nestíhám, já když Hej, mám hej. jako, já mám 15-20 svadeb a jako vůbec prostě ta administrace kolem toho, prostě to, že mě Mhm, to vždycky úplně sejme třeba na den a potřebuji si dát jako voraz, mhm, jako nějak se jako trošku refreshnout jako člověk. To bývávalo, teď už nemám vůbec čas se refreshnout, ani prostě přijdu a druhý den, přijdu z party ve 3 ráno, jako se stalo teďko na prostě v 6 jedeš bomby prostě s dítětem, teď už je Ale jiný. vyzeráš veľmi napríklad refreshnutá pre mňa. Takže Jsem se nabalovala. Děkuji. Každopádně tohle to jakoby nechápu. A právě jakoby tam taky moc nechápu, jak tam nacpat ještě něco jako jiného. Krom toho mít dobře jako vydefinovaný ten upsell, že aspoň třeba přes tu zimu člověk jako vydělává na těch printech. Což si myslím, že je mhm, jako strašně fajn tam jako nějakým způsobem mít, anebo přesně mít nějaký jakoby další skill, který můžu vytáhnout ve chvíli, kdy půjde jako do tuhýho. mhm, To si taky jo, myslím, že jo, je strašně důležitý jako nezakrnět i tadyhle v tom, no. jo. To je Ja fajn. zas, ja, ja zas akože aktuálne to mám tak, že keď sa nad tým zamyslím, tak v zásade akože jediné voľné, taký, že voľný čas, kedy by som mohol niečo iné robiť, je, že začína to v januári tak pomaličky a potom, že február, marec. A to vlastne u nás je akoby, že pôst, Mm. hej, však aj u vás asi teda, neviem, proste, že ten čas pred Veľkou nocou, kedy tu nie sú že vôbec svadby. Naozaj, že keď poviem, že v zime nie sú,
tak akože cez post ja som akože v živote nezažil svadbu, že by mi vôbec prišiel dopyt za tých 14 rokov. Takže toto tiež čo z takého tradičného, nejakého možno kresťanského, tohto, že naozaj, že toto sa tu proste nerobí cez ten, takže to je vlastne, že obdobie, že koniec februára, marec, Mhm. a apríl nejaký kúsok. Takže toto je obdobie, kedy naozaj že je to voľno, ale napríklad ja teraz november je už koniec novembra a vlastne z tých takých administratívnych vecí, ktoré vždycky si nechávam po sezóne, mm, mám spravených možno 10%. Takže ono, a ja si myslím, že mm, mám šťastie v tom, že naozaj tá cena za svadbu a tie svadby v tej hlavnej sezóne prinesú mi taký proste obnos, že fungujeme z toho. A můžeš Aj si to dát akoby, že ďalšie. trošku volno. A môžem presne si akoby, že dať také tie svoje projekty, svoje úlohy, neviem čo. Naozaj si to neviem predstaviť, že niekto ešte akoby, že aj počas tej sezóny, aj potom proste frčí normálne nejaký iný job, alebo že hneď skočí do nejakého ďalšieho fotenia a ďalšieho fotenia a ďalšieho fotenia, ďalšieho fotenia, že m- myslím si, že to musí niekde trošku akoby, že cítiť. Hej? Mhm. Že to akoby, že naozaj dlhodobo to určite podľa mňa nie je udržateľné. A veď koľko je takých proste, čo mi povedia, že ty vole, ja som na svadbu už na web nepridal, ja neviem, 2 roky, hej. Alebo že Instagramové posty cez sezónu nestíham a neviem čo, že pridám jeden za nieký. Vieš, a to sú, to sú také, že možno, že detaily im to prídu, ale mne to proste o to sa treba starať, lebo to ťa proste dobehne neskôr, že Jo. tí ľudia chcú vidieť aktuálne veci, tí ľudia chcú vidieť proste, že ako máš tú tvorbu teraz, nie ako si mal pred 2 rokmi a aby to bolo aj, aby si aj ich ja vlastne akoby uspokojil s tým čo im dávaš. A, a ja napríklad vždycky v takomto období prerábam, alebo teda updateujem tú svoju ponuku. Akoby, že to, čo posielam a ja posielam akoby viacero tých ponúk v zmysle aj nejakých tých extra služieb a toto a to naozaj je napríklad jedna z tých vecí, že ja si neviem predstaviť, kedy v sezóne by som si na to našiel čas No jasně. a toto je presne to, že mi to dokáže priniesť potom ten upsell Mhm. pri tých svadbách. Mhm. Takže treba sa o tie veci starať, treba si na to nájsť čas, akože určite podľa mňa, že to je... No, hele, já třeba taky nechápu tadyhle ten jakoby, nechápu moc jako ty, takhle, nehejtím to, nebo takhle, ještě jinak. Chápu, proč to ty lidi dělají, protože jako peníze, jo, jakože třeba vánoční focení, když to máš dobře nastavený, což když vidím, jako za kolik ty lidi fotí, prostě po 30 minutách, prostě za den jako 10 lidí za úplně prd peníze, tak jako si vždycky říkám, že to za to jako úplně za ten hustle, co s tím máš za ten měsíc, že to jako za to jako úplně nestojí, jo? Že jako já Mhm, radši budu vyfotit rodinu doma k jejich vánočnímu stromečku a prostě řeknu si za to, jako oni, jako za ten celý den, kdy tam prostě odfotí mhm, 10 lidí a zabere mi to prostě desetinu jako času, co těm ostatním lidem a dává mi to větší smysl i v tom, že ty lidi fotím jako v jejich domácím prostředí, u jejich jako stromečku. mhm, Ale jako chápu tu fabriku, protože přesně když si nevyděláš ty peníze těma svatbama, když ještě možná nejseš prostě tak jako by dobře oceněný jakoby za tu celou sezonu a prostě ty peníze někde chybí, tak chápu, že se potom někdo jako vrhne do mhm, takového kolotoče. Mně by to třeba mhm, kreativně zabilo. Já si pamatuju dobu, když jsem v 2010 začala jako podnikat a retušovala jsem vánoční fotky v jednom studiu, fotostudiu. mhm, To bylo prostě, to byla strašná manufaktura, mě to úplně mhm. oddělilo, mě to úplně zabilo ten drive kreativní a řekla jsem si tak Áno. ne, prostě školky a tadyhle ty jako kolotoče, jenom když půjde jako hodně do tujího, tak tohle to jako budu dělat a pak Mhm, jako prostě chci, aby ten můj biznis přesně, abych jako uh, měla peníze na tu zimu a přes zimu prostě žila jako z těch záloh na ten další rok. Sice mhm, jako trošku jako skromnějš, ale jako zase mě se to doťuká těma propouzlama a těma cizincema jako v Praze, jo, že prostě, mhm, a teď jsem třeba zjistila, já jsem jako nikdy nefotila moc rodin, ale jako teď třeba mám takový fakt jako úplně open-minding moment a to je to, že já když vezmu za víkend 2 jako rodinný focení, tak jako poměr cena výkon je to prostě výhodnější mhm. než celý den prostě na tu svatbu, jo, No protože já jasné, jasné, jasné. prostě Mhm, za hodinu jako zpracovaný,
a jako čistá hlava, prostě všichni jako Mm, happy, jo. Zase jako ja. není to úplně něco, kde se jako cítím jako pevná v kramflecích, nemyslím si o sobě, že jsem Bůh ví jak dobrý rodinný fotograf, jako myslím si, že Mhm. jakoby to oko mám prostě v těch svatbách nebo v tom párovém focení, ale jakoby jako biznisově to dává mnohem větší smysl, Áno, áno, áno. než prostě Áno. celodenní svatba, jo. A je to hrozně složitý si i tady jako vykolíkovat sám pro sebe, kolik jako toho za ten rok vzít, jak si to jako, to je podle mě nějaký složitý, no. Hm. Vieš čo, ja mám pocit, že presne, že preto som aj povedal, že ja mám to šťastie, že to nemusím, ale viem si úplne predstaviť to, že proste tí ľudia nemajú inú možnosť, proste potrebujú si tie financie ich nazbierať a je to úplne proste OK, však to vianočné fotenie nejaká, není žiadny proste bullshit, alebo však to je proste pekné fotenie, nech ti to proste spravia, však to akože vôbec by som to nejak nedegradoval ani nič. A, ale naozaj, že to je, že treba si podľa mňa v tom dať také, že také ciele, vieš, také tie normálne, že OK, že tak robím to vianočné fotenie, lebo peniaze, tak asi to nie je vec, ktorú chcem robiť dlhodobo. Hej? Že keď sú peniaze ten hlavný motivátor. A samozrejme, ja sa tiež netvárim, že pri svadbách peniaze tiež nie sú akože motivácia, však to je jasné, však to je proste, však je to v niečom akoby práca, ale keby to bolo o tom, že napríklad v tomto je ten Lukáš, ten Zachar, ten, ktorý sme spomínali, taký dobrý príklad v tom, že on vlastne akoby aj preto prestal fotiť svadby, lebo jemu to prinášalo neskutočný stres. Hej, že ísť tam a mať tú zodpovednosť a teraz akoby, že aj pozovať ten pár, aj proste nejak, proste riešiť to tam všetko dobre mať, nič nezabudnúť, pardon, všetko nafotiť. Proste mu to, že naozaj obrovský stres mal, keď tam mal ísť a ja v jeho mindsete si neviem predstaviť, že by som to tak dlhodobo robil, hej. Ja tiež akoby, že rokmi sa ten stres akoby, že úplne že zmenšil na až minimálny, ale tiež som takedy na začiatku mal z toho stresa tak, takže to len však samozrejme, že mať nejaký stres zo svadby je úplne OK, však je to akoby, že zodpovednosť, ale že podľa mňa v tomto si treba naozaj tak nastaviť, že čo ma baví, z čoho viem tie peniaze si to tak vyskladať a naozaj podľa mňa je úplne OK, keď máš proste, že 10 svadieb, ktoré ťa tešia, hej, mať potom proste kľudne vianočné fotenie, ale tak, ako by ťa to tešilo, hej, však ja teraz tiež som prekvapený, že ako veľmi veľa fotografov to robí, že som to do tejto roky som to vôbec nevnímal No, protože ta a že sezona byla blbá, Andrej. no môže byť, úplne jasné, no. A presne, že a zároveň aj, že ako kreatívne to vedia spraviť rôzne, že však to tiež je proste zaujímavá vec a že potom mať nejaké rodinné fotenie, možno v zime, že naozaj sa to dá vyskladať tak, aby ten človek bol spokojný, ale presne podľa mňa, pre mňa je tá hlavná otázka to, že pomer cena-výkon. Hej, že ja napríklad si viem predstaviť, že keď budem robiť vianočné fotenie a si dám sumu, ktorú ja mám pocit, že by bola fajn pre mňa za ten výkon, ktorý som tam a toto, tak by som to nevybukoval, akože, že by nikto neprišiel, hej, akože bez šance, hej. Takže pre mňa to je vec, ktorú ani Andrej, pojď nahodí, kolik by byla cena za vánoční focení? počuj, ja teraz si ma dostala. Akože Pojďme to ty vole, střelit. za 30 minút fotenia, hej? Mhm. Akože pocitovo niekde okolo 150. Jo, já bych dala třeba 200. Ale jako to není, hele, jakože já vlastně začínám, mám takové rodinný focení za 350 euro, jakože v přepočtu. Mhm. A jako ty lidi to dají. Jako je jich míň, ale dají to. Áno, Prostě. áno. Áno. Takže Ale naozaj neviem, zas, akože je to také, že intenzívne si na jednom mieste, akože je tam veľa plusov, je tam veľa minusov, akože musel by som si to niekto to, ale že to je presne o tom, že to chystanie celé okolo toho napríklad, keď sme pri tom Vianočnom, a že naozaj pre mňa by to bolo tak náročná vec, takový že, stres, viď? Ale hlavně že? oni si, že stres, viď? Jakože jak No, ten tvůj úplne. kolega měl stres jakoby v těch Áno, svatbách. áno. A oni ještě, Hej, jako, hej, hej. co si všímám je, že ty lidi si to jako neumí jako spočítat, jo? Že oni třeba jako za to, že vyzdobíš ten ateliér, tak do toho třeba 10 000, 10-15 000 prostě strčíš, protože jako Mm, nakoupit všechny ty kraviny, teď to nemůžeš mít mm, každý rok stejný, jo? Takže mm, jako podle mě si to jako málo kdo opravdu jako umí dobře spočítat. mm, A, mm. a
No, ale jako je to takový, je to furt se podle mě jako motáme v těch našich obou dvou krajinách v tom, že my si špatně prostě účtujeme za ty služby a to je jako, že Hmm. si neumíme jako ohodnotit ten svůj čas, ale myslím si, že se to pomalu jako lepší. Že Podľa mňa sa to tiež lepší. A ja zase vnímam to, že zase ja keď sa pozriem na napríklad svoj vývoj cien, Mhm. tak, tak tiež si myslím, že som akoby nevyštrkoval som nejak rýchlo, že nebol som taký odvážny v tom veľmi. Tiež som išiel veľmi postupne, ale že pre mňa ten vývoj cien bol taký, že vieš, napríklad ja sa rozprávam, nikto konkrétne ma nenapadá, ale viem, že proste som sa s niekým rozprával, s nejakým fotografom a šleš fotografkou a že on zdvíha, ja neviem, či to bolo 50 alebo 100 eur, akoby, že medziročne za svadbu, hej? A ja som taký, že ty vole, mi to prišlo strašne málo, vieš, že proste, že už len keď si zoberiem nejaké akože náklady, ak ti stúpajú a už len také, že inflačné veci, že dobre, toho sa vôbec nechcem tu dotýkať, nič, ale proste, že mi to prišlo, že strašne málo, ale OK, ale potom zrazu akoby, že vysvitne, že žije u rodičov, alebo proste, že naozaj tie náklady jemu sa tak nezdvíjajú, tak on nemá ten taký akože musím, vieš. A pre mňa toto bolo presne to, že ja som začal na výške fotiť, fotil som 8 rokov a ja som čo mal náklady, vieš, na výške, však proste na internátoch som býval proste úplne v pohode, takže ja som to mal taký, že OK, tak budem fotiť za 400 eur, že brutál, hej. Že ja som sa cítil na výške jak king, lebo proste Teď tam jsem to chtěla spolužiaci říct, všetci drtili za teď jsem to chtěla no, říct, že jako tenkrát, když jsem si udělala svých prvních 10 000, jako no, no, někdy, no, no, když mi no, bylo presne, 20, tak jsem si říkala, jo, já jsem prostě bohat. presne, no, presne. A to je presne o tom, že a zrazu ťa tie okolnosti dotlačia do toho, že ja by som to úplne nevidel tak blede v tom, že tí ľudia si to nevedia spočítať. Ja si myslím, že len nemajú dostatočnú silu tých okolností, aby s tým išli hore. Hej, že, ži, že v konečnom dôsledku žijeme strašne komfortné životy, proste nič nám nechyba. Hej, že proste, že nič nám akoby takže myslím si, že málo kto má v sebe takú odvahu, že v zásade nepotrebuje to, hej, a teraz proste zdvihne o 300 eur cez rok, vieš, že medziročne. Vieš, že to naozaj je málo ľudí podľa mňa takých a podľa mňa častokrát títo ľudia, čo to dokážu, to väčšinou akoby, že aj podľa mňa že ďaleko dotiahnu, hej, že sú takí akoby takí priebojní a idú to, ale takých podľa mňa nie je akoby, že veľmi nejak majorita, hej, že Ještě co takže musím docela, že v tom hraje roli je, že my jakoby disponujeme tím cashem průběžně, jo? Že ty jdeš na focení, dostaneš zaplaceno. Takže to není tak, takže ty nějak jako vycházíš v tom měsíci s těma penězma víceméně OK, protože tady ti přijde, tady ti přijde, tady ti přijde a nemusíš čekat jakoby na ten balíček těch peněz na té výplatní pásce a to si taky myslím, že dělá chápem. jako Mhm, mhm, já jsem si toho začala všímat u mojí mamky, která taky celý můj život jako podniká, je kadeřince. A ona vlastně mhm. jakoby dostává ty peníze každý den, že jo? Takže Áno, áno, áno. každý den jdeš a můžeš koupit ten rohlík prostě. A je to Áno, áno, áno. jiný, ale člověk si musí udělat podle mě jako na té volné noze fakt jakoby režim a tu reflexi toho a říct si, no jasně, tak jako já jsem sice všechno zaplatil, ale jako kolik mi teda zbyde na tom účtě, jako kolik jsem si vydělal, Mhm. ještě víš, jako že my prostě tak jako Áno, ty áno, áno. výživě platíme všechny ty aplikace, jo. Podle mě jsou to taky, to je tady prostě Mhm. 200 euro, tady 200 euro, tady 200 euro a ono jako nakonec je to prostě jako kopec peněz dohromady, no. Takže je to Mhm. jako vejt podnikatel. No, no. Vejt podnikatel, to je asi důležitý. No hele, a ještě ty Hej. vidíš u nás, viď? Taky No. občas. V Čechách. No, áno, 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 Na áno, kocandě, viď? stane sa. Vieš čo, mám tak podľa mňa, prosím, Na kocandě. prepač, si sa niečo? Jo, na kocandě, že fotíš často. No na kocande, áno, áno, vieš čo, tam bol, teda pre mňa, ja som to vlastne nikdy nevedel, ako tam funguje, dokiaľ som tam nebol, ale kým som tam vlastne nemal nejakú svadbu, ale ja som proste stodolu Sušku akoby že vnímal, že ja som nikdy nevedel, že to je akože s kocandou spojené. A to bolo akože pre mňa strašne dlho taký, že wow, že tu akože v Československu taký úplne, že sa mi to strašne proste páčilo na tých fotkách, že brutál. A
A vlastne jedni Slováci tam robili svadbu v 2022 a odtedy vlastne každý rok tam má minimálne, že jednu svadbu, väčšinou dve, tri, Mhm. že na tom mieste, že Kocanda a Suška, ale sa mi zdá, že budúci rok tam ešte nemám, čo je akoby, že relatívne dosť zaujímavé, že to sa, ale mám na iných dvoch, troch miestach mám v Čechách svadby, že asi tri mám, myslím, že na budúci rok. Takže tak väčšinou tie dve, tri mám akoby, že aj v Čechách a tomu sa akože strašne také dobré oživenie toho. Že vlastne nie je to až tak ďaleko, ale tá svadba je o dosť iná. Je Vnímáš? zas ale pravda, že ja častokrát tie české svadby, vnímam to, ale je zas pravda, že ja tie české svadby mám častokrát aj akoby, že slovensko-české, takže sú tam aj akoby, že slovenské tradície, veľmi, veľmi často. A vnímam takú tú uh, takú nejakú väčšiu, nie že pohodu, ale takéto, že si to takú väčšiu partiovosť tých svadieb, alebo také, že Jo. je to také Člověče, a já viacej mám zase uvoľnené v niečom. Mám, opačnej. mám pocit. Jo, a teda já jsem, když jsem byla u vás na Slovensku, já Tak? jsem u vás na Slovensku fotila asi třikrát. Třikrát asi. A tak já Mhm, jsem zase měla opět ten stejný pocit prostě z vás. A podle mě to je tím, že prostě u souseda je ta mhm. tráva zelenější. Prostě Áno, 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 určite, možná jako určite, určite. překročíš určite. státní hranice, máš pocit, že jsi teď už v Áno, cizině. áno. A jakože já mám úplně stejný pocit z těch vašich svadeb. Pro mě to bylo Mm, víc party, víc uvolnění, víc divoký, mm, víc mhm, takový jako živočišný. A mhm, přišlo mi, že já teda jako často drbu Čechy, že jsme taky suchaři, jo. A to mi mhm. přišlo, že prostě vy jste takový fakt jako úplně jako divočáci, no. Ale A, možná je to fakt jako typem, všude jsou suchaři, všude jsou divočáci, ale jakože prostě mm, i mně přišlo třeba zajímavý, že mladí lidi u vás na Slovensku měli jako dechovku, jako hudbu, prostě jako mhm. klasickou prostě. A Áno, já áno, si áno. říkala, ty brďo, jako Maria, jako proč, víš, jako že se to tam takový jako, no bylo to jako úplně prostě jiný svět, no. Ešte človek si to úplne neuvedomuje, kým akoby sa nad tým nejak, akože big picture nezamyslí, že ako to celé je, ale je naozaj, že tu um, mňa troška akoby jedine začína na tom celom svadobnom fotení jemne vyrušovať, že cítim, že tá neoriginalita a tá uniformnosť tých svadieb je na Slovensku že veľmi veľká. Mhm. A toto ma dosť vyrušuje a zároveň akoby, že cítim, že to je v niečom aj moja chyba, že proste potrebujem oslovať ľudí, ktorí sú v niečom odvážnejší. Takže akoby aj troška ten svoj, to, čo ukazujem, som si povedal, že chcem, že by to bolo možno trošku viac niečo akoby, že iné. Hej, že priťahujeme to, čo ukazujeme. Takže toto ja mám problém, že naozaj sú tie veci ako čepčenie, redový, neviem, prskavková fotka, toto a to, že proste, že celú moju sezónu to proste v nejakej forme funguje. A toto ma už troška akože ubíja. A u mňa je to naozaj, tie české svadby boli práve také páry, ktoré boli že slovensko-české a mali tam akoby, že nejakú tú slovenskú tradíciu, ale kvázi kvôli tým českým hostom, že OK, že tu si Jasně. to pozrite, že bolo to veľmi tak akoby Jako tak show. moderne, alebo tak, hej, presne, že taká show, že bolo to, že tradičné, a že skôr to boli také páry, že naozaj, mm, že tá pravdepodobnosť toho, že oni si to spravia nejak inak, nie tradičný český, alebo tradičné slovenské, bola oveľa väčšia. Mhm. A presne toto aj tam fungovalo, že to boli také zaujímavé svadby, tie v Čechách. Ty víš, Andrej, já když nad tím přemýšlím, nad tím, co říkáš, jako tak to je důvod toho, proč já se strašně moc soustředím na ten cizí trh, protože mě by to ubilo. Já prostě potřebuji Mm, změny. no, Mě baví, že prostě mám tady židovskou, tady prostě jako nějaký, jako prostě, jo, ona každá ta země má jako, ono je to jako furt stejný, jako ono je to áno, úplně áno, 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 v Číně, v Americe, v Itálii nebo v Košicích. Je to áno. jako ten základ je stejný, ale jako máte takovej, moje slovenská kamarádka by řekla, že má takový smrad No, zahraniční. A áno, nebo áno, jakoby áno. prostě jiný, jako co máš jiný inputy, prostě pak máš jiný outputy, že jo, prostě funguje to. Áno. A teď jsem zapomněla, co jsem chtěla říct. Bavili jsme se. Ale môžem teda, Pojď, môžem pojď, ja já si teda, len možná tak, vzpomenu. že, no.
Že presne toto je napríklad, že dve veci ma k tomu napadli, že toto je napríklad pre mňa aktuálne teraz, úplne, že ak sa rozprávame, že v týchto týždňoch je to pre mňa akože najväčšia téma vo mne, že prečo si viem predstaviť ísť do zahraničia, alebo že vôbec sa nad tým zamyslieť je, nie je dôvod peňazí, nie je dôvod proste, že lietať, cestovať, ja toto vôbec nemám v sebe nejak akoby, že zakorenené, ale je presne to, že mať to obzvláštnené tie svadby. A tam sa akoby že trošku len bojím toho, že tak ako keď som fotil prvú svadbu v Čechách a som mal z toho veľký stres, že vlastne, že či tam bude veľa rozdielných vecí, alebo fotil prvú svadbu na Slovensku, že aké to bude, tak som proste, by som sa bál toho, že či aj v tom zahraničí to zvládnem. Vieš, že či ten stres nebude príliš veľký, v zmysle toho, že tam môže byť nejaká rozdielnosť, Já vieš, ti k presne, že tomu, židovská svadba, jo, netušil by som, vieš, no netušil by som jo. to. A k tomu ti řeknu pár věcí. Hele, nejlepší je, když těm lidem vůbec nerozumíš, jako to se mi stává často v Holandsku, že prostě já jsem na té holandské svatbě, všichni tam mluví holandsky, já vím úplnou jako úplně prostě tušku, o čem se baví, co se tam bude dít, ale víš, jak je to jak ti to otevře prostě zase úplně jiný vnímání, protože ty se v tu chvíli jako nesoustředíš na ten jazyk, protože ten nemáš. Takže jakoby sleduješ ty emoce a vlastně jako mnohem víc jako fotíš niterně, bych řekla, tak jako, že fakt je to jako úplně zase jako poslední někam jinam. Největší hardcore byl ten Hongkong, protože to bylo jakoby úplně jiný svět, úplně jiná tradice. Tam jsem prostě, jako to bylo nejsložitější věc z toho důvodu, protože já jsem tam fotila jenom celý den skupinky. Prostě celý den, bylo to 14 hodin a prostě fotíš skupinové fotky. To je prostě to tě tak strašně jako ubije, jo, protože jsi tam prostě tam, kde by byla jako fotobudka, tak by to jako, teda tam dávno mimochodem byla, ale oni chtějí prostě tu oficiální fotku od toho fotografa. Takže tohle to bylo jako náročný v tom, že ale jako dáš to, jakoby vlastně jsi možná trošku víc ve stresu, ale zase ti to fakt jako otevře úplně jiný hranice. A nejvíc mě baví, když tam potkáš jako nějaký prostě lokální celebritky a ty o nich vůbec nic nevíš a prostě se s nima normálně bavíš a oni jsou jako překvapení z toho, že se s nima normálně bavíš. Takže tohle je fakt jako, má to zase jako úplně jiný prostě dosah a otevře to jiný kreativní myšlení, ale už si co jsem chtěla říct. Že když jsme se loni rozhodli, že se vezmeme s mým mužem, tak jsem si uvědomila, jak mám strašně velkou výhodu toho, že jsem z biznesu. Že prostě vím, co chci, vím, co nechci, že mám nachutnaný dorty, že mám nachutnaný jídlo, že prostě vím, co na té svatbě funguje, vím, co na té svatbě nefunguje. A vlastně strašně moc chápu, proč ta standardní nevěsta to vlastně nemá jiný, protože ona prostě byla na 5 svatbách svý kamarádky, který to měli všichni jako stejně. A otevřít se tý jinakosti je prostě složitý, jo. Že jako tím, že my dva ještě jako jsme, no, dneska už moc ne, ale prostě jsme metaláci, a jsme prostě trošku jako alternativní lidi, tak jako já jsem nikdy nechtěla mít jako klasickou svatbu. Prostě vždycky jsem chtěla, aby tam byl nějaký prvek jako ideálně černý šaty, což jsem si nakonec potom jako rozmyslela. A říkala jsem si, když už teda jednou za život, tak ať jsem jako bílá. A víš, jako až jsme do toho prostě fakt jakoby na pankáče a jinak. Prostě nechali jsme si jako, byl obřad, pak se to místo přetransformovalo a to podle mě, ale i když na takovýhle svatbě nejsiš, tak prostě nevíš, že to můžeš udělat. A proto je super, že jsou tady různý jako projekty a proto si myslím, že i my bychom mohli fungovat jako inspirace, ale zase to vede k tomu, co mě zase rozčiluje mě, že když se koukneš teď reflektivně na rok 2024, tak která nevěsta nemá prostě na očích srdíčkový bílý brejle, jako by nebyla prostě. A to je zase jako ta druhá strana mince, kdy prostě zase jak moc my ten trh jako ovlivňujeme a jak je to jako dobře, že se potom z toho stávají takovýhle jako masovky, no. Pre, pre, presne toto. Ja teda sa musím priznať, že ja som minulý rok ja tento rok som asi nemal nevestu s Já brýlami. taky ne. No, ale Ale celý Instagram jí měl. hej, že toto je podľa mňa veľká téma tých trend vecí a ja im v zásade akoby, že v niečom úplne rozumiem, že je zo pár akoby, že fotografov alebo proste magazínov alebo čo, ktorí to akoby, alebo celebrit, ktorí to v niečom určujú a tí ľudia sa tam chcú vidieť v tom celom. A naozaj um, podľa mňa v tomto je aj dobre to, keď už človek si akoby troška verí v tom fotení alebo verí v tom akoby v tej roli toho svadobného fotografa, že vie veľmi
že ten pár v niečom spolieha aj na tú expertízu toho človeka, hej, že mňa keby si vyberie pár, ktorý mi povie, že chce v okuliároch direct flash fotky v izbe na hoteli, a, tak myslím si, že máme dosť dlhú debatu o tom, že či áno, či nie, a či vôbec ja, a či vôbec nie. Hej, že ak by na tom veľmi nejak, že ja by som to vedel nafotiť, hej, ale nie je to vôbec niečo, v čom ja sa cítim doma. Mhm. Vieš, že proste, že to je proste, že by som sa tam cítil ako ich nejaký nástroj. A stalo sa mi akoby, že počas mojej kariéry, kedy som párkrát akoby pristal na veci, ktorým som sa, že úplne sa mi to nezdalo a že vlastne potom neskôr som si uvedomil, že to bola brutálna chyba. Hej, že napríklad raz jedni odo mňa chceli akoby, že iný tým úpravy, ale relatívne dosť iný. Hej, že úplne, že toto je, a vlastne akoby, že sa to ukázalo až neskôr. A ja som, že tak, že dobre, tak som im to upravil a oni boli spokojní, všetko bolo OK, ale vlastne ja som potom tú svadbu ani nikde nepoužil, aj keď to bola akože dobrá svadba, aj pri tej úprave som sa že strašne trápil, že to je, keby si zrazu dáš okuliare niekoho iného a máš proste upravovať niečo. Proste to nešlo mi to vôbec. Takže pre mňa je to o tom, že trendy sú tu, trendy tu asi stále nejaké budú a podľa mňa stále toho bude viacej, lebo ten TikTok a ten Instagram proste je toho plný. Hej, že tam proste celebrita si dá nejaké šaty alebo nebudú motýliky, ale budú len nejaká proste šnúrka zaviazaná a podľa mňa bude to tu. Ale ja vždycky hovorím aj pri tých trendoch v rámci toho, že čo akoby tých fotografických, že netreba do všetkého hupnúť a hlavne treba si v tom si to tak akoby, že vyargumentovať. Nejaká fotografka, si teraz nespomeniem na meno, ale však veľmi známa, na jednom Way Up North hovorila presne o tom, že proste ten trend je akoby niečo viditeľné, niečo ako strom a že že prečo to robím, je ten základ toho, aj nejaké roots, nejaké korene, niečo proste na tento štýl. A mňa to vtedy strašne oslovilo, že naozaj, že pri každom tomto si sa spýtam, že OK, že prečo by som to robil, alebo že prečo sa to robí, či ma to v niečom vystihuje, alebo nie. A keď mi je to úplne, že napríklad toto fotenie Direct Flash, v zásade ma to úplne zatiaľ obchádza, to som si povedal, že to absolútne nevystihuje to, ako mne sa fotka páči a vôbec to akoby, že veľa ľudí to robí veľmi dobre, veľmi veľa ľudí to robí veľmi zle, veľmi veľa ľudí to proste robí, lebo to musí, ale tí, čo to chcú robiť a vedia to robiť, tak to vyzerá akože super, všetko je OK, že keby ja chcem takú fotku, tak viem, za kým mám ísť, ale toto podľa mňa ako fotografii by sme si mali postražiť, že ak ja sa v tom necítim doma, tak naozaj nebáť sa to proste odkomunikovať tým ľuďom, že odo mňa dostanete, že aj odo mňa, keď toto chcete, tak proste nebude to vyzerať tak, ako si myslíte, lebo ja no to proste nevystihuje. A ešte som len chcel dodať k tým Destination Wedding, čo sme sa predtým bavili, a že slovenské svadby, české svadby, že proste, že toto som si ja uvedomil, že mňa teraz najviac ako by začali baviť, že páry, ktoré žijú v zahraničí Jo, jo. a jeden z nich je akoby, že international a oni sa berú na Slovensku. Že vlastne je to, že na Slovensku blízko môjho domova svadba, že nemusím nikde cestovať. Väčšinou akoby, že aj ten budget je tam fajn, že si proste akoby, že naozaj zaujímavé priestory, zaujímavé veci a zároveň, že sa to snažia spraviť inak, modernejšie. A pre mňa je toto zatiaľ akože aktuálne, Jo, to je pre mňa jo, jo, najideálnejší jo. klient. Já mám, to je vlastně můj klient, je buď to cizinec, jakože cizinec, jako anglicky mluvící, anebo přesně jeden z nich je jako lokál a žijou většinou jako v cizině a to. A víš co, přesně, mě jako úplně, jako je to prostě, mě úplně stačí, když jsem na té svatbě a mluví se tam anglicky. A Mm, v tu presne. chvíli, já mám pocit, že jsem na dovolený. Víš, je to takové jako, Presne. ale jako vlastně nevím, prostě tak asi to mám proto, protože jsem studovala prostě v angličtině, mám k tomu jazyku jako blíž, mám jako blíž k tomu mezinárodnímu prostředí a je mi v tom prostě dobře. Mm, A když prostě jsem s těma mm, cizincema, tak je to možná jako nějaká moje maska a myslím si, že v ta angličtině je tady v tom taky dobrá, že i takový to, že se tě někdo zeptá, jak se máš, když na tu svatbu přijdeš, jako i ty hosté, takový jako ten
v uvozovkách fake jako zájem o tebe je vlastně Áno, taký tu ten hejt, příjemný, hej. než když přijdeš, řekneš, tady je všechno na hovno, prostě mám hlad a nejsou tady svatební koláčky, co se ti Áno, na áno. české svatbě. Ale No, je to tak, presne. Ja tiež no. tú angličtinu si strašne akoby, že užívam, že tiež sa v nej veľmi cítim tak akože komfortne a keď viem, že sú to nejakí ľudia, že tam budú mať zahraničných hostí, tak pre mňa to je, že a neviem čím to je, že či je to taký, že môj iba pohľad, ale napríklad, aj, že ak sa bavia akože na tej party tí zahraniční hostia, aj to, ako vyzerajú, tým, že sú akoby, že etnicky iní, alebo Jo, proste, že jo. iné črty tvár nič, tak proste, že na tej fotke to pre mňa vyzerá akoby, že má to v niečom akoby tak refreshne. No Hej, už u těch že inputů zase prostě, no, to no, máš ten jiný input a pak máš ten jiný presne. output, no, tak to jako je. No super, Andrej, jak si, jak by si přál, aby byl tvůj ideální svatební rok nebo rok 2025? Co máš za nějaký jako takový svoje tajný, netajný přání? Pracovně, rodině, jak Hej. bys to chtěl? Dobrá otázka. Vieš čo, popravde zatiaľ sa to vyvíja dosť ideálne, akoby, že tak, ako som si to predstavoval, to akože, ako sa to bukuje, ako vyzerá, že to pôjde a že. Takže zatiaľ to je, že skoro až ideálne. Uh, Chcel by som, akože, hej, že kebyže si mám niečo prijať, tak chcel by som práve troška viacej tých international weddings, to by bol super. Z toho by som sa veľmi tešil a niečo také zaujímavé, keby príde nejaký elopement, akože nemusí byť, že v zahraničí vôbec, stačí proste tuto na nejaký kopec, ale proste, že niekto má niečo, že tí ľudia si vymyslia niečo originálne, hej? A ideálne čím viacej svadie bez čepčenia, bez redového, aby sme skončili skôr ako o 1 ráno. Ale inak môj rekord Eliška 3:30, to neviem, či si takedy fotila do 3:30. No Nebo jako jo, ale je to ale prostě, že si pila nechceš. a tancovala do tej 3:30. No, ne, toto bolo akože normálne, akože pekne. Ale nie, takže pre mňa je to naozaj, že ideálne, no a rodine, tak to sú tak akože osobné asi veci, tak priania, a tak to je asi, že v zásade asi to myslela si to asi viac biznisovo, ale keď budeme všetci zdraví, tu sa pozerám, lebo to mám na fotku, že keď budeme všetci zdraví a spolu a toto, tak to bude vlastne super rok. A já jsem to myslela i rodině, protože mně se jako před rokem a půl prostě změnil život a prostě Hmm. vidím, jak moc to jde ruku v ruce prostě s tím biznesem a když nemáš v pohodě tu rodinu, tak nemáš v pohodě ten biznes prostě. No, toto je brutál, hej. Toto, akože ten vplyv je v tomto obrovský, no. To je akože to je podľa mňa, že jedna veľká téma, ten vplyvu tej rodiny. Ak hlavne v tom prípade, keď si sa v tom našiel, tak ako možno ty a ja, hej, že ja akoby, že ja v tej otcovskej roli sa vidím akože brutálne, hej, že pre mňa to je určite viacej ako fotografia, že to zase ja mám akoby, že úplne, že pre mňa to je veľmi dôležité. Takže pre mňa naozaj mal som zo pár situácií, keď som šiel na svadbu s tým, že som vedel, že doma to není úplne, že všetko easy going. A to akože to je ťažké, no. To je akože, to je fakt náročné sa od toho nejak odosobniť. A tak, no ale presne, že treba tak podľa mňa pozitívne sa na to pozerať, nebáť sa niekto dopredu, lebo to sa človek podľa mňa tak zacikli v takých zlých myšlienkach. Takže, takže verím, že rodina ako aj doteraz bude stabilne zdravá a že mi dovolí plne fotiť Ono je a důležitý. živiť. Ono je důležitý, aby i ty si byl zdravý, protože já jsem si No fakt to je jasné. zažila ty sezóny jako fakt zlomená noha. Ty vole, toto je masaker, no. To je Čierne Vyřezlá, mori. no, vyřezlá plotinka, jako já do dneška nechápu, jak jsem to, já jsem s tou jako ukrutnou bolestí prostě dala vlastně srpen a září a jako vždycky jsem prostě celý týden ležela, pak jsem se sfetovala, věděla jsem, že si nemůžu sednout, protože pak nevstanu, takže jsem celou dobu jako stála. A dneska si říkám, že jsem si mohla tak strašně ublížit, prostě, že Hm. vůbec nechápu, jako proč jsem to dělala, ale tak byla jsem mladá a blbá. Takže jako přejme si, aby jsme byli zdraví a aby nám to šlapalo, aby nás to bavilo, aby nás to těšilo, protože pokud nás Eliška, už sme v tom veku, že si prajeme, tak nech sme zdraví. přesně, důchodci, to víš, Takže ale pred Pavel 15 říká, rokmi tebe, sme to inak. tak, je to tak, tobě taky 35, viď? Budúci rok, ja som 90.
Jo, ty jsi ještě mladý kluk. My jsme s Pavlem 89 a Pavel je zářijový, já jsem červnová a když mi přál k Mhm. naroskám, to říkám way to 40, jako. A, Áno, áno. a je to Presne jak, tak. je to za. Andrej, pojď našim posluchačům říct, kde tě můžou najít, kde tě můžou sledovat a kam tě můžou třeba napsat. Tak môžu ma sledovať na Instagrame, Andrej Horský fotograf, môžu si pozrieť môj web andrejhorsky.com a môžu mi napísať kdekoľvek, tam nájdu hociaký kontakt, ale hello@andrejhorsky.com je úplne že dobrý začiatok. A ešte kde ma môžu sledovať, to je všetko. To je všetko? Nemám žiadny takýto fantastický podcast alebo čokoľvek podobné. Hele, já jako mě to nejvíc šlapalo v covidu, když se nedělalo, jako Mhm. nedělo nic, tak jsem prostě každý týden dávala ven epizodu a teď si ti říkám, no, jsi moje druhá epizoda a já jsem si říkala, protože ty to furt musíš platit, ty platíš to cloudový úložiště, jinak ti smažou jako veškerou tu tvoji předchozí práci. Takže Mhm. jsem si říkala, ty to tady furt platíš každý měsíc a hrozně mi jako musím říct, že mě nakoplo to, že jsem teď byla hostem já v podcastu a zjistila jsem, Mhm. že to strašně chybí. Že mi prostě Mhm. strašně chybí ten kontakt s těma lidma a že mám kolem Ja. sebe pořád stále jako zajímavý lidi, který stojí za to se sem pozvat. Jenom ti chci tady takhle jako veřejně říct, že jsem strašně ráda, že jsme vlastně to naše desetiletý šmírování, co o sobě jako celou dobu víme, vlastně mohli jako letos prostě uskutečnit a že jsi byl náš otvírák na Origins a moc ti za to děkujeme. To A bolo super. To bylo, bol pre bylo mňa obrovský zážitok, fakt. A jenom chci říct, že kdyby vás zaujal tady Andrej, protože jak vidíte, tak toho dost ví, tak i sám mentoruje, takže si s ním můžete domluvit i z Čech online call, s tím tak jako se mnou, takže pojďme si udělat reklamu. Tak, môžu, kľudne, budem rád. Mám akoby aj čisto na mentoring a workshopy stránku, tak to môžem tiež workshop.andrejhorský a to je že .sk, lebo to je ešte na starej domene, ale lebo to je v slovenčine. Takže toto je na slovenskej domene a hej, ja som tie online mentoringy neviem, kedy už rozbehol, ale ja som si tiež presne uvedomil, jak ty Eliška, že som ani nevedel, že aká je to sranda. Však aj Martin Babinský, ktorý práve bude aj u vás v apríli ako speaker, tak on bol tiež u mňa na takomto online mentoringu a proste sme si tak, že brutálne obidvaja podľa mňa užili a že budem veľmi rád za kohokoľvek, kto si takto povie, že sa chce so mnou porozprávať. Takže sa budem tešiť na každého. No, Super. ešte. Tak jo, tak já ti moc děkuji za to, že jsi byl mým hostem. Ďakujem. Ďakujem.